druhá kniha Mojžišova, ktorá sa tiež nazýva Exodus. Prvá kapitola Synovia Jakobovi Toto sú mená synov Izraelových, ktorí prišli do Egypta s Jakobom. Každý prišiel so svojím domom. Rúben, Simeon, Levi a Júda. Izachár, Zabulon a Benjamín. Dán, Naftali, Gát a Aser a bolo všetkých duší, ktoré pošli z bedra Jakobovho, sedemdesiat duší. A Jozef bol v Egypte. A Jozef zomrel i všetci jeho bratia i celé to pokolenie. A synovia Izraelovi sa plodili a hemžili a množili sa a mocneli prenáramne a naplnená bola nimi zem. Trápenie synov Izraelových potom povstal nový kráľ nad Egyptom, ktorý neznal Jozefa, a povedal svojmu ľudu: Hľa ľudu synov Izraelových je viac ako nás a je to mocnejší ľud ako my. Nože buďme opatrní voči nemu, aby sa príliš nerozmnožil a stalo by sa, keby povstala vojna proti nám, že by sa aj on pridal k tým, ktorí nás nenávidia a bojoval by proti nám a vyšiel by hore zo zeme. Preto postavili nad ním úradníkov, ktorí vyberali dane, aby ho trápili svojimi bremenami. A ľud vystavil faraónovi mestá Skladíšť, mesto Pitom a Ramses. Ale čím viacej ho trápili, tým viacej sa množil a tým viacej sa rozširoval. A hrozili sa synov Izraelových. A egyptiania podrobovali synov Izraelových v službu ukrutne ich utláčajúc. A strpčovali ich život tvrdou prácou, blatom a tehlami, a všelijakou prácou na poli, a k tomu každou inou svojou prácou, ktorú konali nimi, ukrutne ich utláčajúc. Hebrejské baby. A egyptský kráľ rozkázal pôrodným babám hebrejským, z ktorých jednej bolo meno Šifra a druhej Púa. A povedal, keď budete pomáhať hebrejským ženám pri pôrode a budete hľadieť narodenie, vtedy, ak bude syn, zabijete ho a keď dcéra bude žiť. Ale baby sa báli Boha a neurobili tak, ako im hovoril egyptský kráľ, lež nechali chlapcov žiť. A egyptský kráľ povolal baby a povedal im, prečo ste to urobili, že ste nechali chlapcov žiť. A baby riekli faraónovi, Hebrejky nie sú ako egyptské ženy, lebo tie sú zdravé a silné. Prv ako k nim príde baba porodia. A Boh učinil dobre babám, a ľud sa množil a mocneli veľmi. A stalo sa, keď sa baby báli Boha, že im učinil domy. A faraón rozkázal všetkému svojmu ľudu a povedal: Každého syna, ktorý sa narodí, hodíte do rieky a každú céru necháte žiť. Druhá kapitola Narodenie Mojžišovo A nejaký muž z domu Lévyho odišiel a vzal si za ženu céru z pokolenia Lévyho. A žena počala a porodila syna a vidiac ho, že je krásny, kríla ho tri mesiace, a keď ho už nemohla ďalej ukryť, vzala pre neho kôž z trsti a omazala ho glejovinou a smolou. Vložila do neho dieťa a potom položila do rákosia pri brehu rieky. A jeho sestra sa postavila z ďaleka, aby zvedela, čo sa s ním bude diať. V tom zišla céra faraónova na pokraje rieky kúpať sa a jej dievčatá sa prechádzali po rieke. A keď uvidela kôž medzi rákosím, poslala svoju dievku a vzala ho. A otvoriac kôš uvidela ho, dieťa, a hľa plačúce chlapča. A zľutovala sa nad ním a riekla, toto je z hebrejských detí. A jeho sestra povedala cére faraónovej, či mám ísť a zavolať ti ženu dojku z hebrejských žien, aby ti odchovala dieťa? A céra faraónova jej riekla, choď. A deva išla a zavolala matku dieťaťa. A dcéra faraónova jej riekla, Odnes toto dieťa a odchovaj mi ho, a ja ti dám tvoju mzdu. A žena vzala dieťa a chovala ho. A keď odrástlo dieťa, doviedla ho k dcére faraónovej. A bol jej zasina a nazvala jeho meno Mojžiš. A riekla, lebo som ho vytiahla z vody. Mojžiš navštívi bratov. Jeho útek do Madianska. A stalo sa v tých dňoch, keď vyrástol Mojžiš, že vyšiel ku svojim bratom a hľadel na ich ťažkú prácu a videl egyptského muža, ktorý byl hebrejského muža, jedného z jeho bratov. A obzrúd sa sem i ta a vidiac, že nie to nikoho, zabil egyptiana a ukryl ho v piesku. Potom vyšiel na druhý deň a hľa. Dvaja hebrejskí mužovia sa vadili a riekol tomu, ktorý kriudil: Prečo biež svojho blížného? Ale ten odpovedal. Kto ťa ustanovil za knieža alebo za sudcu nad nami? Či ma azda chceš zabiť? Ako si zabil toho egyptiana? A Mojčiš sa bál a povedal. Vec sa istotne vie. A keď počul faraón tú vec, hľadal zabiť Mojžiša. Ale Mojžiš utiekol od tváre faraónovej a býval v Madianskej zemi. A keď prišiel tá, sadol si pri studni. A madianský kniaz mal sedem dcer, ktoré prišli a ťahali vodu a nalievali do válovou, aby napojili stádo oviec a kôz svojho otca. Ale príduc pastieri, odohnali ich. Vtedy vstal Mojžiš a pomohol im a napojil ich stádo. Keď potom prišli Greguelovi, svojmu otcovi povedal, prečo ste sa dnes poponáhlali a prišli ste tak skoro? A oni riekli, nejaký egyptian nás vyslobodil z ruky pastierov, ba ešte nám i naťahal vody a napojil stádo. A povedal svojim céram, a kdeže je? Prečo ste tam nechali človeka? Zavolajte ho a bude jesť chlieb. A Mojžiš privolil bývať s mužom. A Reguel dal Mojžišovi Ciporu svoju dcéru za ženu. A porodila syna a nazval jeho meno geršom, lebo povedal: Pohostín som v cudzej zemi. A stalo sa po dlhom čase, že zomrel egyptský kráľ. A synovia Izraelovi vzdychali od ťažkej roboty a kričali a ich volanie o pomoc vystúpilo hore k Bohu od tej roboty. A Boh počul ich nárek a Boh sa rozpamätal na svoju zmluvu s Abrahámom, Izákom a Jakobom. A Boh videl synov Izraelových a Boh zvedel. Tretia kapitola Horiaci ker Hospodin volá Mojžiša jeho výhovorky. A Mojžiš pásol stádo jetra svojho svokra, kniaza, kniežaťa Madianska. A zahnal pozvol na stádo až za púšť a prišiel k vrchu Božiemu, k horebu. A ukázal sa mu aniel, hospodinou v plameni ohňa, z prostriedku krá. A videl, že hľaker horí ohňom a ker nie je strávený od ohňa. A Mojžiš povedal, nože, nech idem ta a vidím toto veľké videnie, prečo nezhorí ker? A hospodin videl, že odbočil, aby videl, a Boh zavolal na neho z prostriedku kra a riekol, Mojžišu, Mojžišu. A on odpovedal, tu som. A riekol, nepribližuj sa sem, zozuj svoju obu zo svojich nôh, lebo miesto, na ktorom stojíš, je svetá zem. A riekol, ja som boh tvojho otca, boh Abrahámov, boh Izákov a boh Jakobov. A Mojžiš zakryl svoju tvár, lebo sa bál, aby nehľadel na Boha. A hospodin riekol, istotne som videl trápenie svojho ľudu, ktorý je v Egypte, a počul som ich krik pre tých, ktorí ho honia, lebo znám jeho bolesti a zostúpil som, aby som ho vytrhol z ruky egyptianov a aby som ho vyviedol z tej zeme hore do zeme, dobrej a priestrannej do zeme, oplývajúcej mliekom a medom na miesto Kananeja, Heteja, Amoreja, Ferezeja, Heveja a Jebuzeja. A teraz hľa, krik synov Izraelových prišiel ku mne a videl som aj útisk, ktorým ich utiskujú egyptiania. Tak teraz poď a pošlem ťa k faraónovi a vyveď môj ľud, synov Izraelových, z Egypta. Ale Mojžiš povedal Bohu: Kto som ja, aby som išiel k faraónovi a aby som vyviedol synov Izraelových z Egypta? A riekol: Však budem s tebou, a toto ti bude znamením, že som ťa ja poslal. Keď vyvedieš ľud z Egypta, budete slúžiť Bohu na tomto vrchu. A Mojžiš povedal Bohu: Hľa, ja prídem k synom Izraelovým a poviem im: Boh vašich otcov ma poslal k vám. A keď mi povedia, aké je jeho meno, čo im poviem? A Boh riekol Mojžišovi: Som, ktorý som. A ďalej riekol. Takto povieš synom Izraelovým. Som ma poslal k vám. A ešte riekol Boh Mojžišovi. Takto povieš synom Izraelovým. Hospodin, Boh vašich otcov, Boh Abrahámov, Boh Izákov a Boh Jakobov ma poslal k vám. Toto je moje meno na veky a to je moja pamiatka z pokolenie na pokolenie. Iď a zhromaždíš starších z Izraelových a povieš hospodin Boh vašich otcov sa mi ukázal. Boh Abrahámov, Izákov a Jakobov a riekol, istotne vás navštívim i to, čo sa vám vykonalo v Egypte. A riekol som, Vyvediem vás z egyptského trápenia hore do zeme Kananeja, Heteja, Amoreja, Ferezeja, Heveja a Jebuzeja do zeme, ktorá oplýva mliekom a medom. A posluchnú na tvoj hlas. A vojdeš ty i starší Izraelovi k egyptskému kráľovi a poviete mu. Hospodin, boh Hebrejov sa stretol s nami a tak teraz nech ideme prosíme cesty troch dní na púšť, aby sme obetovali hospodinovi svojmu Bohu. No ja viem, že egyptský kráľ vám nedá, aby ste išli, ale keď nie, istotne potom, prinútený silnou rukou. A preto vystriem svoju ruku a budem byť Egypt všelijakými svojimi divy, ktoré učiním uprostred neho a potom vás prepustí a dám tomuto ľudu milosť v očiach egyptianov a bude, keď pôjdete, nepôjdete prázdny. Ale žena vyžiada od svojej susedy aj od tej, ktorá pohostíni v jej dome strieborné klenoty a zlaté klenoty i rúcha a pokladiete to na svojich synov a na svoje céry a olúpite egyptianov. Štvrtá kapitola Ďalšie výhovorky Mojžišove. Znamenia Božie. A Mojžiš odpovedal a riekol. Ale hľa, neuveria mi a neposlúchnu môjho hlasu, pretože povedia, neukázal sa ti hospodin. A hospodin mu riekol. Čo je to v tvojej ruke? A on odpovedal. Palica. A riekol. Hodil na zem a keď ju hodil na zem, obrátila sa na hada. A Mojžiš utekal pred ním. Ale hospodin riekol Mojžišovi, vystri svoju ruku a chyť ho za chvost. A vystrel svoju ruku a lapil ho. A obrátil sa v jeho ruke na palicu. Aby vraj vraveli, že sa ti ukázal hospodin, boh ich otcov, boh Abrahamov, boh Izákov a boh Jakobov. A ešte mu riekol hospodin, nože vlož svoju ruku za svoje ňadrá. A vložil svoju ruku za svoje ňadrá. A keď ju vyňal, tu hľa jeho ruka bola malomocná, biela ako sneh. A riekol, daj zase svoju ruku do svojich ňadier. A zase dal svoju ruku do svojich ňadier a keď ju vyňal zo svojich ňadier, tu hľa bola zase zdravá ako iné jeho telo. A bude, ak by ti neuverili a neposlúchli na hlas prvého znamenia, uveria na hlas druhého znamenia. A bude, ak by neuverili ani obom týmto znameniam a neposlúchli na tvoj hlas, vtedy naberieš vody z rieky a vyleješ na suchú zem a voda, ktorú vezmeš z rieky, sa premení a obráti sa na suchej zemi na krv. A Mojžiš povedal hospodinovi, Pozri, prosím, pane, ja nie som výrečný človek ani pred týmto, ani odvtedy, odkedy hovoríš so svojím služobníkom, lebo ja som ťažkých úst a ťažkého jazyka. Na tomu riekol hospodin. Ktože dal ústa človeku, alebo kto môže učiniť nemým, alebo hluchým, alebo vidiacím, alebo slepým? Či azda nie je ja, hospodin? A tak teraz choď, a ja budem s tvojimi ústami a vyučím ťa, čo máš hovoriť. A Mojžiš povedal, pozri prosím, pane, pošli prosím toho, koho máš poslať. Vtedy sa zanietil hnev hospodinov na Mojžiša a riekol. Či nie je Áron, Levita, tvoj brat? Viem, že on istotne bude hovoriť a tiež hľa ide ti v ústrety a keď ťa uvidí, bude sa radovať vo svojom srdci. Budeš jemu hovoriť a vložíš slová do jeho úst a ja budem s tvojimi ústami a s jeho ústami a naučím vás, čo máte robiť. A on bude za teba hovoriť ľudu a bude tak, že on ti bude ústami a ty mu budeš Bohom. A túto palicu si vezmeš do svojej ruky, ktorou budeš činiť tie znamenia. Odchod od jetru. Hospodín ho chce zabiť. Vtedy išiel Mojžiš a navrátil sa k Jetrovi, svojmu svokrovi a povedal mu, nech prosím idem a navrátim sa ku svojim bratom, ktorí sú v Egypte a pozriem, či ešte žijú. A Jetro povedal Mojžišovi, choď v pokoji. A hospodin riekol Mojžišovi v Madiansku, choď, navráť sa do Egypta, lebo už pomreli všetci tí mužovia, ktorí hľadali tvoju dušu. A Mojžiš vzal svoju ženu i svojich synov, posadil ich na osla a vrátil sa do egyptskej zeme. A Mojžiš vzal palicu Božiu do svojej ruky. Potom riekol hospodin Mojžišovi, keď ideš, aby si sa vrátil do Egypta, hľaď, aby si všetky tie zázraky, ktoré som položil do tvojej ruky, učinil pred faraónom a ja zatvrdím jeho srdce a neprepustí ľudu a povieš faraónovi, takto hovorí hospodin, môj syn, môj prvorodený je Izrael. Povedal som ti, prepusti môjho syna, aby mi slúžil, ale si odoprel a nechcel si ho prepustiť, preto hľa zabijem tvojho syna, tvojho prvorodeného. A stalo sa na ceste v noci ležišti, že sa s ním stretol hospodin a hľadal ho zabiť. Vtedy vzala Cipora nôž, obrezala neobriesku svojho syna a vrhla ju k jeho nohám a riekla – Je isté, že si mi ženíchom krvi. A upustil od neho. Vtedy riekla – Ženích krvi pre obriesky. Mojžiš sa stretne s Áronom. A hospodin riekol Áronovi – Choď v ústrety Mojžišovi na púšť. A išiel a stretol sa s ním na vrchu Božom a boskal ho. A Mojžiš vyrozprával Áronovi všetky slová hospodinové, ktorý ho poslal aj o všetkých znameniach, ktoré mu prikázal činiť. A tak išiel Mojžiš a Áron a zhromaždili všetkých starších zo synov Izraelových. A Áron hovoril všetky slová, ktoré hovoril hospodin Mojžišovi a činil znamenia pred očami ľudu. A ľud uveril. A keď počuli, že Hospodin navštívil synov Izraelových a že videli ich trápenie, sklonili svoje hlavy a klaňali sa. 5. kapitola Pred faraónom potom prišli Mojžiš a Áron a riekli faraónovi. Takto hovorí hospodin, boh Izraelov. Prepusti môj ľud, aby mi slávil slávnosť na púšti. Ale faraón odpovedal. Kto je hospodin, aby som poslúchol jeho hlas a prepustil Izraela? Neznám hospodina, ani neprepustím Izraela. A riekli. Boh Hebrejov sa stretol s nami. Nože nech ideme, prosíme, tri dni cesty na púšť a obetujeme hospodinovi, svojmu Bohu, aby nedopustil na nás moru alebo meča. A egyptský kráľ im povedal, prečo vy, Mojžišu a Árone, chcete uvoľniť ten ľud od jeho prác? Chodte ku svojim robotám. A faraón povedal ešte, Hľa, už teraz je mnoho ľudu v zemi a zdržujete ich od ich robôd. Synom Izraelovým sa priťaží. A faraón prikázal toho dňa pohoničom, ktorí boli nad ľudom a jeho úradníkom a povedal, nebudete viacej dávať ľudu slamy na robenie tehiel ako doteraz, nech idú sami a zbierajú si slamu ale ten istý počet tehiel, ktorý robili dosiaľ, im naložte i ďalej. Neujmete ničoho z neho, lebo sú leniví a zaháľajú a preto kričia, poďme v raj a obetujme svojmu Bohu. Nech ťažko dolieha robota na tých mužov a nech pracujú v nej, aby nedbali na falošné slová. A tak vyšli pohoniči ľudu a jeho úradníci a vraveli ľudu. Takto hovorí faraón. Nebudeme vám dávať slamy. Idte sami, berte si slamu odtiaľ, kde nájdete, lebo nič sa neujme z vašej práce. Vtedy sa rozbehol ľud po celej egyptskej zemi, aby trhal strnisko miesto slamy. A pohoničí ich nútili a vraveli, vykonajte svoju prácu každý deň to, čo ste povinní, ako vtedy, keď bolo slamy. A úradníci synov Izraelových, ktorých ustanovili nad nimi pohoniči faraónovi, boli bytí a vraveli im: Prečo ste nevykonali svoje úlohy ani včera, ani dnes, tak aby ste boli spravili toľko tehiel ako drev? A úradníci synov Izraelových prišli a kričali k faraónovi a vraveli: Prečo tak robíš svojim služobníkom? Slami sa nedáva svojim služobníkom a hovoria nám, robte tehly a hľad tvoji služobníci sú bytí a tvoj ľud hreší. A on povedal, zaháľate, zaháľate, preto hovoríte, poďme, obetujme hospodinovi. A tak teraz chodte, robte a slami sa vám nebude dávať, ale uložený počet tehiel dáte. Reptanie proti Mojžišovi a Áronovi A úradníci synov Izraelových videli, že je s nimi zlé, pretože im bolo povedané, neujmete z počtu svojich tehiel, ktoré máte vystanoviť v ktorý deň. A stretli Mojžiša a Árona, ktorí im stáli oproti, keď vychádzali od faraóna. A povedali im, nech pohliadne na vás hospodin a súdi, lebo ste zosmradili náš čuch v očiach faraónových a v očiach jeho služobníkov a dali ste meč do ich ruky, aby nás pobili. A Mojžiš sa navrátil k hospodinovi a povedal, Pane, prečo si učinil tak zle tomuto ľudu? Prečo si ma poslal? lebo od vtedy, odkedy som vošiel k faraónovi, aby som s ním hovoril v tvojom mene, robíš zle tomuto ľudu a vytrhnúť nevytrhol si svojho ľudu z jeho moci. Šiesta kapitola Pán posilňuje Mojžiša, ten sa vyhovára. Tu riekol hospodin Mojžišovi, teraz uvidíš, čo učiním faraónovi lebo prinútený silnou rukou prepustí ich a prinútený silnou rukou vyženie ich zo svojej zeme. A ďalej hovoril Boh Mojžišovi a riekol mu, ja som hospodin. Ukázal som sa Abrahámovi, Izákovi a Jakobovi pod menom silný Boh všemohúci, ale svojím menom hospodin som im nebol známy. A nie len, že som postavil svoju zmluvu s nimi, že im dám kananejskú zem, zem to ich pohostínstva, v ktorej pohostínili, ale ja som počul i nárek synov Izraelových, ktorých službou otročia Egyptania a rozpamätal som sa na svoju zmluvu. Preto povedz synom Izraelovým, ja som hospodin a vyvediem vás spod ťažkých robót egyptianov a vytrhnem vás z ich otrockej služby a vyslobodím vás vystretým ramenom a veľkými súdy. A vezmem si vás za ľud a budem vám Bohom a zviete, že ja som hospodin, váš Boh, ktorý vás vyviedol spod ťažkých robôt egyptianov a vovediem vás do zeme vzhľadom, na ktorú som prisahajúc pozdvihol svoju ruku, že ju dám Abrahámovi, Izákovi a Jakobovi a dám ju vám, aby bola vaším vlastníctvom, ja hospodin. A Mojžiš hovoril tak synom Izraelovým, ale nepočúvali na Mojžiša pre zovretie ducha, pre tvrdú prácu otrockú. Potom hovoril hospodin Mojžišovi a riekol. Vojdi, hovor faraónovi, egyptskému kráľovi, aby prepustil synov Izraelových zo svojej zeme. A Mojžiš hovoril pred hospodinom a riekol. Hľa, synovia Izraelovi ma neposlúchli. Akože ma teda poslúchne faraón? A k tomu som ja neobrezaných hrtov. A hospodin hovoril Mojžišovi a Áronovi a prikázal im, aby išli k synom Izraelovým a k faraónovi, egyptskému kráľovi, aby vyviedli synov Izraelových z egyptskej zeme. Rod Rúbenov, Simeonov a Lévyho po Mojžiša, Árona a jeho synov. Toto sú hlavy domu svojich otcov, synovia Rúbena, prvorodeného Izraelovho, Chanoch, Falu, Chekron a Charmi. To sú čeľade Rúbenove. A synovia Simeonovi, Jemuel, Jamin, Ohad, Jachim, Korach a Saul, syn Kananejky. To sú čeliade Simeonove. A toto sú mená synov Lévyho podľa svojich rodov. Geršom, Kehát, a, a rokov života Lévyho bolo 137 rokov. Synovia Geršomovi, Libny a Šimej podľa svojich čeladí. A synovia Kehátovi, Amram, Jishár, Hebron a Uziel. A rokov života Kehátových bolo 133 rokov. A synovia Meráriho, Machli a Múši to sú čelade Lévyho podľa svojich rodov. A Amram si vzal Jochebeť, svoju tetku za ženu, a porodila mu Árona a Mojžiša. A rokov života Amramových bolo 137 rokov. A synovia Izhárovi, Korach, Nefek a Zichri. A synovia Uzielovi, Mišael, Elcafán a Sitri. A Áron si vzal Alžbetu, dceru Aminadábovú, sestru Názonovu, za ženu a porodila mu Nádaba a Abihúva, Eleazára a Itamára. A synovia Kórachovi, Asír, Elkána a Abizaf, to sú čelade Kórachovcov. A Eleazár, syn Áronov, si vzal z cer Putielových za ženu, ktorá mu porodila Pinchasa. To sú hlavy otcov Levitov podľa svojich čeladí. To je ten Áron a Mojžiš, ktorým riekol hospodin. Vyvedte synov Izraelových z egyptskej zeme s ich vojskami. To sú tí, ktorí hovorili faraónovi, egyptskému kráľovi, aby vyviedli synov Izraelových z Egypta. To je ten Mojžiš a Áron. A stalo sa toho dňa, ktorého hovoril hospodín Mojžišovi v egyptskej zemi, že povedal hospodín Mojžišovi a riekol. Ja som hospodín. Hovor faraónovi, egyptskému kráľovi, všetko, čo ja budem tebe hovoriť. A Mojžiš povedal pred hospodinom. Hľa, ja som neobrezaných hrtov, akože ma teda posluchne faraón. 7. kapitola Mojžiš znova poslaný k faraónovi A hospodin riekol Mojžišovi Hľaď, dal som ťa faraónovi za Boha a Áron, tvoj brat, bude tvojím prorokom. Ty budeš hovoriť všetko, čo ti rozkážem a Áron, tvoj brat, bude hovoriť faraónovi, aby prepustil synov Izraelových zo svojej zeme ale ja zatvrdím srdce faraónovo a budem množiť svoje znamenia a svoje zázraky v egyptskej zemi. Preto vás neposlúchne faraón a ja položím svoju ruku na Egypt a vyvediem svoje vojská, svoj ľud, synov Izraelových z egyptskej zeme s veľkými súdy. A zvedia egyptiania, že ja som hospodin, keď vystriem svoju ruku na Egypt a vyvediem synov Izraelových z ich stredu. A Mojžiš a Áron učinili tak, ako im prikázal hospodin: tak učinili. A Mojžišovi bolo 80 rokov, a Áronovi 83 rokov, keď hovorili faraónovi. Palica obrátená v háda. A hospodin riekol Mojžišovi a Áronovi, keď vám bude hovoriť faraón a povie, ukážte svoj zázrak, vtedy povieš Áronovi, vezmi svoju palicu a hoď ju pred faraónom a obráti sa na hada. A tak prišiel Mojžiš a Áron k faraónovi a učinili tak, ako prikázal hospodin. Áron hodil svoju palicu pred faraónom a pred jeho služobníkmi a obrátila sa náhada. Vtedy povolal i faraón mudrcov a čarodejníkov, aby urobili tak aj oni, vedomci Egypta, svojimi kúzlami. Hodili každý svoju palicu a tiež sa obrátili na Ale palica Áronova pohltila ich palice. No srdce faraónovo sa posilnilo a neposluchol ich, tak ako hovoril hospodin. Voda obrátená v krv. A hospodin riekol Mojžišovi, oťažilo tvrdé srdce faraónovo, nechce prepustiť ľud. Choď k faraónovi ráno, hľa, vyjde k vode a postavíš sa oproti nemu na brehu rieky a palicu, ktorá sa bola obrátila na hada, vezmeš do svojej ruky. A povieš mu, Hospodin, Boh Hebrejov ma poslal k tebe, aby som ti povedal, prepusti môj ľud, aby mi slúžil na púšti. Ale hľa neposlúchol si až doteraz. Takto hovorí Hospodin. Potom to poznáš, že ja som Hospodin, hľa, uderím palicou, ktorá je v mojej ruke, na vody, ktoré sú v rieke a obrátia sa na krv a ryby, ktoré sú v rieke, pomrú a rieka sa zosmradí a bude sa hnusiť egyptianom piť vodu z rieky. Potom riekol hospodin Mojžišovi, povedz Áronovi, vezmi svoju palicu a vystri svoju ruku na vody egyptianov, na ich rieky, na ich potoky a na ich jazerá i na všetky nádrže ich vôd a obrátia sa na krv. A bude krv po celej zemi egyptskej ako v drevených taký v kamenných nádobách. A Mojžiš a Áron učinili tak, ako prikázal hospodin. Dvihnúc palicou udrel vodu, ktorá bola v rieke, pred očami faraónovými a pred očami jeho služobníkov a všetky vody, ktoré boli v rieke, sa obrátili na krv. A ryby, ktoré boli v rieke, pomreli a rieka sa zosmradila, takže nemohli egyptiania piť vodu z rieky a krv bola po celej zemi egyptskej. Ale urobili tak aj egyptskí vedomci svojimi kúzlami a preto posilnilo sa srdce faraónovo a neposlúchol ich, tak ako hovoril hospodin. A faraón obrátia sa, odišiel do svojho domu a nepriložil ani k tomu svojho srdca. Vtedy kopali všetci egyptiania všade okolo rieky a hľadali vodu na pitie, lebo nemohli piť vodu z rieky. A vyplnilo sa sedem dní od vtedy, odkedy udrel hospodin rieku. 8. kapitola Žaby A hospodin riekol Mojžišovi, vojdi k faraónovi a povieš mu, takto hovorí hospodin. Prepusti môj ľud, aby mi slúžili. Ak ho nebudeš chcieť prepustiť, hľa raní všetky tvoje kraje žabami. Takže sa rieka bude hemžiť žabami a výjdu z nej a vojdu do tvojho domu i do tvojej ložnice, vylezú na tvoju posteľ a polezú do domov tvojich služobníkov a na tvoj ľud i do tvojich pecí i do tvojich korít. I na teba, i na tvoj ľud, i na všetkých tvojich služobníkov polezú žaby. A hospodin riekol Mojžišovi, povedz Áronovi, vystri svoju ruku so svojou palicou na rieky, na potoky a na jazerá a vyveď žaby na egyptskú zem. Vtedy vystrel Áron svoju ruku na egyptské vody a vyšli žaby a pokryli egyptskú zem. A to isté urobili aj vedomci svojimi kúzlami a vyviedli žaby na egyptskú zem. A faraón povolal Mojžiša a Árona a povedal, modlite sa hospodinovi, aby odstránil žaby odo mňa i od môjho ľudu a prepustím ľud, aby obetoval hospodinovi. A Mojžiš povedal faraónovi, maj u mňa tú čest, povedz mi, kedy sa mám modliť za teba, za tvojich služobníkov a za tvoje ľud, aby boli vyhladené žaby od teba a z tvojich domov zostanú iba v rieke. A povedal, zajtra. A Mojžiš riekol, podľa tvojho slova, aby si vedel, že nie je to nikoho takého, ako je hospodin, náš Boh. Tak teda ujdu žaby od teba z tvojich domov, od tvojich služobníkov a od tvojho ľudu zostanú iba v rieke. Vtedy vyšiel Mojžiš a Áron od faraóna. A Mojžiš kričal k hospodinovi o žaby, ktoré bol dopustil na faraóna. A hospodin učinil, podľa slova Mojžišovho, a vymreli žaby z domov, zo dvorov a z polí. Vtedy ich zhrňali nahromady a nasmradila sa zem. Ale keď videl faraón, že sa mu dostalo oddychu, zatvrdil svoje srdce a neposlúchol ich, tak ako povedal hospodin. Vši. A hospodin riekol Mojžišovi, povedz Áronovi, vystri svoju palicu a úder prach zeme a premení sa navši v celej zemi egyptskej. A učinili tak. Áron vystrel svoju ruku so svojou palicou a udrel prach zeme a boli z neho vši na ľuďoch i na hovedách, všetok prach zeme sa obrátil na vši po celej zemi egyptskej a urobili tak i vedomci svojimi kúzlami, aby vyviedli vši, ale nemohli. A boli vši na ľuďoch i na hovedách. Vtedy riekli vedomci faraónovi, je to prst Boží. Ale srdce faraónovo sa posilnilo a neposlúchol ich tak, ako povedal hospodin. Z mesica hmyzu A hospodin riekol Mojžišovi, Vstaň skoro ráno a postav sa pred faraóna. Hľa, vyjde k vode. A povieš mu. Takto hovorí hospodin. Prepusti môj ľud, aby mi slúžili. Lebo ak neprepustíš môjho ľudu, hľa, pošlem na teba a na tvojich služobníkov, na tvoj ľud i na tvoje domy z mesicu hmyzu a domy egyptianov budú plné z mesice, ba ešte i tá zem, na ktorej sú a toho dňa učiním zvláštnu vec zo zemou Gózen, na ktorej stojí môj ľud, že tam nebude z mesice hmyzu, aby si zvedel, že ja, hospodin, som uprostred zeme. A učiním rozdiel medzi svojim ľudom a medzi tvojim ľudom. Zajtra bude toto znamenie. A hospodin učinil tak, lebo prišla ťažká zmesica hmyzu na dom faraónov a na dom jeho služobníkov i na celú zem egyptskú, takže sa nakazila zem od zmesice hmyzu. A faraón volal na Mojžiša a na Árona a povedal, Chote, obetujte svojmu bohu tu v zemi. Ale Mojžiš odpovedal, nebolo by správne urobiť tak – lebo by to bolo ohavnosťou egyptianom, keby sme obetovali hospodinovi svojmu bohu bytné obeti. A keby sme zabíjajúc obetovali to, čo je ohávnosťou egyptianom, pred ich očami, či by nás neukameňovali. Pôjdeme cesty troch dní na púšť a tam budeme obetovať bytné obeti hospodinovi, svojmu bohu, tak, ako nám hovoril. A faraón povedal, ja vás prepustím, aby ste obetovali hospodinovi svojmu bohu na púšti, len neodchádzajte ďaleko, modlite sa za mňa. A Mojžiš povedal, hneď ako výjdem od teba, budem sa modliť hospodinovi a odíde z mesica hmyzu od faraóna, od jeho sluhov a od jeho ľudu zajtra, len nech viacej neoklame faraón, takže by neprepustil ľudu aby obetoval hospodinovi. Vtedy vyšiel Mojžiš od faraóna a modlil sa hospodinovi. A hospodin učinil podľa slova Mojžišovho a odstránil z mesicu hmyzu od faraóna, od jeho služobníkov a od jeho ľudu. Nezostalo ani jedného, ale faraón zatvrdil svoje srdce i tento raz a neprepustil ľudu. 9. kapitola Mor dobytka Vtedy riekol hospodin Mojžišovi, vojdi k faraónovi a budeš mu hovoriť. Takto hovorí hospodin, boh Hebrejov. Prepusti môj ľud, aby mi slúžili, lebo ak nebudeš chcieť prepustiť a budeš ich ešte držať, vtedy hľa ruka hospodinová bude na tvojom dobytku, ktorý je na poli, na koňoch, osloch, veľblúdoch, na voloch a na drobnom stáde, bude to mor veľmi ťažký. A hospodin učiní rozdiel medzi dobytkom Izraelovým a medzi dobytkom Egyptianov, takže zo všetkého toho, čo patrí synom Izraelovým, nezomrie nič. A hospodin ustanovil čas a povedal, zajtra učiní hospodin tú vec v zemi. A hospodin učinil tú vec na druhý deň. A pomrel všetok dobytok egyptianov, ale z dobytka synov Izraelových nezomrelo ani jedno. A faraón poslal zvedieť, a hľa nezomrelo z dobytka Izraelovho ani len jedno jediné, ale oťažilo srdce faraónovo a neprepustilo ľudu. Hnízajúce vredy. Vtedy riekol hospodin Mojžišovi a Áronovi vezmite si plné svoje hrsti popola z pece a Mojžiš ho vrhne k nebu pred očami faraónovými. A obráti sa na prach po celej zemi egyptskej a budú z neho na ľuďoch i na hovedách hnisajúce vredy nabehlé po celej zemi egyptskej. Nabrali teda popola z pece, a postavili sa pred faraónom a Mojžiš vrhol popol k nebu a obrátil sa na hnisajúce vredy na behlé, na ľuďoch i na hovedách. Takže nemohli vedomci stáť pred Mojžišom pre vredy, pretože boli vredy na vedomcoch i na všetkých egyptianoch. Ale hospodín zatvrdil srdce faraónovo a neposlúchol ich, tak ako hovoril hospodín Mojžišovi. Ľadovec a hospodin riekol Mojžišovi, vstaň skoro ráno a postav sa pred faraóna a povieš mu. Takto hovorí hospodin, boh Hebrejov. Prepusti môj ľud, aby mi slúžili, lebo teraz už pošlem všetky svoje rany na tvoje srdce a na tvojich služobníkov i na tvoj ľud, aby si zvedel, že nie je to takého, ako som ja na celej zemi lebo keby som bol teraz vystrel svoju ruku a bol by som zbil teba i tvoj ľud morom, bol by si zmizol zo zeme. Ale práve preto som ťa postavil, aby som ti ukázal svoju moc a aby rozprávali moje meno po celej zemi. Či ešte sa budeš povyšovať nad môj ľud, že ho neprepustíš? Hľa, zajtra o tomto čase dám, aby padal ľadovec veľmi ťažký, akého nebolo v Egypte od toho dňa, v ktorom bol založený až doteraz. A tak teraz pošli a zožeň rýchle svoj dobytok a všetko, čo máš na poli, lebo na každého človeka i na hovedo, ktoré sa nájde na poli a nebude spratané do domu, zostúpi ľadovec a zomrie. Kto teda zo služobníkov faraónových sa bál slova hospodinovho, postaral sa o to, aby jeho sluhovia i jeho dobytok utiekli do domov. Ale kto nepriložil svojho srdca k slovu hospodinovmu, zanechal svojich sluhov i svoj dobytok na poli. A hospodin riekol Mojžišovi, Vystri svoju ruku k nebu, aby povstal ľadovec po celej zemi egyptskej a byl na ľudí i na hoveda i na každú bylinu polnú v egyptskej zemi. Teda vzťahol Mojžiš svoju palicu k nebu a hospodin vydal hromobitie a ľadovec a oheň zostupoval na zem a teda hospodin dal, aby padal ľadovec na egyptskú zem. A tak padal ľadovec a oheň šľahal uprostred ľadovca veľmi ťažkého, akého nebolo nikde v celej zemi egyptskej, odkedy len bola národom a ľadovec pobil po celej zemi egyptskej všetko, čo bolo vonku na poli, od človeka až do hoveda, i všetku bylinu poľnú potlko ľadovec i všetky stromy na poli dolábal. Len v zemi Gózena, kde boli synovi a Izraelovi, nebolo ľadovca. Vtedy poslal faraón a povolal Mojžiša a Árona a povedal im. Zhrešil som tento raz. Hospodin je spravodlivý a ja a môj ľud sme bezbožní. Modlite sa, hospodinovi, lebo je dosť, nech nie je už hromobitia Božieho a ľadovca a prepustím vás a nebudete ďalej stáť. A Mojžiš mu povedal, hneď ako výjdem z mesta, rozprestriem svoje ruky k hospodinovi hromovitie prestane, ani ľadovca viacej nebude, aby si vedel, že hospodinova je zem. Ale ja viem, že ani ty, ani tvoji služobníci sa ešte nebojíte tváre hospodina Boha. A potočený bol i ľan i jačmeň, lebo jačmeň bol v klase a ľan bol vypustil bobulty. Ale pšenica a tenkel neboli zbité, pretože boli pozné. A Mojžiš vyšiel od faraóna von z mesta a rozprestrel svoje ruky k hospodinovi a prestalo hromobitie i ľadovec, ani dášť sa nelial na zem. Ale keď videl faraón, že prestal dášť, ľadovec a hromobitie, zase len hrešil a zatvrdil svoje srdce on i jeho služobníci a posilnilo sa srdce faraónovo a neprepustil synov Izraelových tak, ako hovoril hospodin skrze Mojžiša. 10. kapitola Kobylky a hospodin riekol Mojžišovi, vojdi k faraónovi, lebo ja som zatvrdil jeho srdce i srdce jeho služobníkov, aby som učinil tieto svoje znamenia v jeho strede a aby si rozprával v uši svojho syna a svojho vnuka to, čo som vykonal v Egypte a moje znamenia, ktoré som učinil na nich, aby ste vedeli, že ja som hospodin. A tak vošiel Mojžiš a Áron k faraónovi a riekli mu. Takto hovorí hospodín, boh Hebrejov. Dokedy sa nebudeš chcieť pokoriť predo mnou? Prepusti môj ľud, aby mi slúžili lebo ak nebudeš chcieť prepustiť môj ľud hľa, zajtra dovediem kobylky na tvoju krajinu a pokryjú povrch zeme, takže nebude možné vidieť zem a požeru ostatné, čo uniklo, to, čo vám pozostalo po ľadovci a obžerú všetky stromy, ktoré vám púčia na poli a naplnia sa tvoje domy a domy všetkých tvojich služobníkov a domy všetkých egyptianov, čoho nevideli tvoji odcovia ani odcovia tvojich odcov od dňa, od ktorého len boli kedy ktorí, alebo sú na zemi, až do tohoto dňa. A obrátiac sa vyšiel od faraóna. A služobníci faraónovi povedali jemu, faraónovi, dokedy nám bude tento osídlom, prepusti tých ľudí, aby slúžili hospodinovi, svojmu bohu, či ešte nevieš, že zhynul Egypt. A tak bol vrátený Mojžiš a Áron k faraónovi, ktorý im povedal, chodte, slúžte hospodinovi, svojmu bohu. Kto sú to všetci, ktorí pôjdu? A Mojžiš riekol, Všetci pôjdeme, mladí i starí, naši otcovia i naše céry so svojím drobným stádom a so všetkým dobytkom pôjdeme, lebo máme slávnosť hospodinov. A on im povedal, nech je tak, hospodin s vami, ako vás ja prepustím i vaše drobné deti, hľadte, lebo je zlé pred vašou tvárou. Nie tak, ale nože choďte vy, mužovia, samotní a slúžte hospodinovi, lebo veď to hľadáte. A zahnali ich o tváre faraónovej. A hospodin riekol Mojšišovi, Vystri svoju ruku na egyptskú zem pre kobylky, aby vyšli na egyptskú zem a požerú všetku bylinu zeme, všetko, čo ešte zanechal ľadovec. Vtedy vsiahol Mojžiš svoju palicu na egyptskú zem a hospodin hnal východný vietor na zem celý ten deň i celú noc. A keď bolo ráno, doniesol východný vietor kobylky. A kobylky vyšli na celú zem egyptskú a spustili sa na všetky kraje Egypta v náramne veľkom množstve. Nebolo nikdy predtým takého množstva kobyliek ako to, ani po nich viacej takého nebude a pokryli povrch celej zeme, takže sa zatemnila zem a požerali všetku bylinu zeme i všetko ovocie stromov, ktoré bol zanechal ľadovec a nepozostalo ničoho zeleného ani na stromoch, ani na polných bylinách v celej zemi egyptskej. Vtedy sa ponáhľal faraón zavolať Mojžiša a Árona a povedal Zhrešil som proti hospodinovi vášmu bohu i proti vám. A tak teraz odpusť, prosím, môj hriech už len tento raz a modlite sa hospodinovi svojmu Bohu, aby odstránil odo mňa len ešte túto smrť. A vyšiel od faraóna a modlil sa hospodinovi. A hospodin obrátil západný vietor od mora veľmi silný, ktorý odniesol kobylky a vrhol ich do Červeného mora nezostalo ani jedinej kobylky vo všetkých krajoch Egypta. Ale hospodin zatvrdil srdce faraónovo a neprepustil synov Izraelových. Tma A hospodin riekol Mojžišovi, Vystri svoju ruku k nebesiam a bude taká tma na egyptskej zemi, že ju budú môcť nahmatať. Vtedy vystrel Mojžiš svoju ruku k nebesiam a povstala hustá tma po celej zemi egyptskej, ktorá trvala tri dni. Nevideli jeden druhého, ani nepovstal nikto zo svojho miesta, ani sa nepohol za tri dny, ale všetci synovia Izraelovi mali svetlo vo svojich bydliskách. Tu zavolal faraón Mojžiša a povedal, chodte, slúžte hospodinovi, len svoje drobné stádu a svoj dobytok zanechajte tu. I vaše deti nech idú s vami. Ale Mojžiš riekol, nie. Ale i sám dáš bytné obeti a zápali do našej ruky, aby sme obetovali hospodinovi svojmu Bohu. Aj náš dobytok pôjde s nami. Nezostane tu ani kopita, lebo z toho vezmeme, aby sme slúžili hospodinovi svojmu Bohu a my ani nevieme, čím budeme slúžiť hospodinovi, dokiaľ ta neprídeme. Ale hospodin zatvrdil srdce faraónovo a nechcel ich prepustiť. A faraón mu povedal, choď odo mňa. Chráň sa, aby si viacej nevidel mojej tváre, lebo toho dňa, ktorého by si uvidel moju tvár, zomrieš. Na to odpovedal Mojžiš. Pravdu si povedal neuvidím viacej tvojej tváre. 11. kapitola Predpoveď Božia o poslednej rane Hospodin káže vypožičať si od egyptianov. A hospodin riekol Mojžišovi, ešte jednu ranu uvediem na faraona a na Egypt a potom vás prepustí odtiaľto. A nie len, že vás celé prepustí, ale vás ešte i požení odtiaľto. Nože hovor v uši ľudu, aby si vyžiadali každý od svojho blížneho a každá od svojej blížnej strieborné klenoty a zlaté klenoty. A hospodin dal ľudu milosť v očiach egyptianov. I sám muž Mojžiš bol veľmi veľký v egyptskej zemi v očiach služobníkov faraónových i v očiach ľudu. A Mojžiš riekol, takto hovorí hospodin, okolo polnoci výjdem a prejdem stredom Egypta a zomrie všetko prvorodené v egyptskej zemi od prvorodeného faraónovho, ktorý mal sedieť na jeho tróne až do prvorodeného dievky, ktorá sedí za žernovom, i všetko prvorodené zhoviat. A bude veľký krik po celej zemi egyptskej, akého ešte nebolo a akého ani viacej nebude. Ale nikomu zo synov Izraelových ani len pes nevrkne, a tak bude všetkému od človeka až do hoveda. Aby ste vedeli, že Hospodin učinil rozdiel medzi Egyptianmi a medzi Izraelom. Vtedy zostúpia všetci títo tvoji služobníci ku mne a budú sa mi klaňať a povedia: Vydí ty i všetok ľud, ktorý je pod tvojou správou. Potom vyjdem. A vyšiel od Faraóna rozpálený hnevom. A Hospodin riekol Mojžišovi, neposluchne vás faraón. A to preto, aby som rozmnožil svoje zázraky v egyptskej zemi. A Mojžiš a Áron činili všetky tieto zázraky pred faraónom. Ale hospodin zatvrdil srdce faraónovo, takže neprepustil synov Izraelových zo svojej zeme. 12. kapitola Nariadenie slávnosti baránka a hospodin riekol Mojžišovi a Áronovi v egyptskej zemi. Tento mesiac vám bude počiatkom mesiacov, prvým vám bude z mesiacov v roku. Hovorte celej obci Izraelovej a poviete, desiatého dňa tohoto mesiaca si vezmú každý dobytča podľa domu svojich otcov dobytča na dom a keby bol niektorý dom primálo na dobytča, vtedy vezme on a jeho sused blízky jeho domu podľa počtu duší, každý podľa toho, koľko ktorý zje, toľko počítate na dobytča. Dobytča budete mať bez vady, samca ročného, vezmete ho, zoviec alebo skôs a majúc naň pozor, budete ho opatrovať až do 14. dňa tohoto mesiaca a zabije ho celé zhromaždenie obce Izraelovej medzi oboma časmi večernými. Potom vezmú z jeho krvi a dajú na obe strany podvojí aj navrchný prach na domoch, v ktorých ho budú jesť. Jeho meso budú jesť tej noci pečené na ohni aj nekvasené chleby s horkými zelinami ho budú jesť. Nebudete z neho jesť surového ani vareného vo vode, ale iba pečené na ohni, všetko spolu, jeho hlavu s jeho nohami i s jeho vnútornosťami. Ani nezanecháte z neho ničoho do rána a to, čo by zostalo z neho do rána, spálite ohňom. A tak toho budete jesť. Svoje bedrá budete mať prepásané svoju obu na svojich nohách a svoju palicu vo svojej ruke a budete ho jesť v spechu. To je Pesach hospodinovo. Pretože v tú noc pôjdem egyptskou zemou a pobijem všetko prvorodené v egyptskej zemi od človeka až do hoveda a na všetkých bohoch egyptských vykonám súdy ja hospodin. A tá krv vám bude na znamenie na domoch, v ktorých budete, a keď uvidím krv, preskočím vás a nebudem medzi vami rany zahubiť, keď budem byť prvorodené v egyptskej zemi. Ten deň vám bude na pamiatku a budete ho sláviť ako slávnosť hospodinovu po svojich pokoleniach, väčným ustanovením ho budete sláviť. Sedem dní budete jesť nekvasené chleby, ale už v prvý deň odstránite kvas zo svojich domov, lebo každý, kto by jedol niečo kvaseného od prvého dňa až do siedmeho, tá duša bude vyplienená z Izraela. A prvého dňa bude sveté zhromaždenie i v siedmi deň vám bude sveté zhromaždenie. Nijaká práca nebude sa v nich robiť, iba to, čo je každej duši potrebné na jedenie, to jediné budete môcť robiť. A budete ostríhať slávnosť nekvasených chlebov, lebo práve v ten istý deň som vyviedol vaše vojská z egyptskej zeme a preto budete ostríhať tento deň po svojich pokoleniach väčným ustanovením. Prvého mesiaca 14. dňa toho mesiaca večer budete jesť nekvasené chleby až do 21. dňa toho istého mesiaca večer. Sedem dní sa nenájde kvas vo vašich domoch, lebo každý, kto by jedol niečo kvaseného, tá duša bude vyťatá z obce Izraelovej, či už by to bol pohostín, a či zrodený v zemi. Nebudete jesť ničoho kvaseného vo všetkých svojich bydliskách, budete jesť nekvasené chleby. Úprava starším Izraelovým Vtedy zvolal Mojžiš všetkých starších Izraelových a povedal im, choďte a vezmite si dobyt čas drobného stáda po svojich čeliadiach a zabite obeď Pesachu, baránka. A vezmete viazaničku Izopu a zamočíte do krvi, ktorá bude v medenici, a dotknete sa Horného Prahu a oboch strán podvojí krvou, ktorá bude v medenici, a vy nikto nevidete zo dverí svojho domu až do rána. A hospodin pôjde zemou a bude byť egyptianou ranou, a keď uvidí krv na vrchnom Prahu a na oboch stranách podvojí, preskočí hospodin dvere a nedá zubcovi, aby vošiel do vašich domov zabiť a budete ostríhať túto vec, bude to ustanovením tebe i tvojim synom až na veky. A stane sa, keď vôjdete do zeme, ktorú vám dá hospodin, tak ako hovoril, že budete zachovávať túto službu. A stane sa, keď vám povedia vaši synovia, čo to máte, akú službu. Poviete, to je bytná obeď Pesachu hospodinovi, ktorý preskočil domy synov Izraelových v Egypte, keď byl egyptianou smrteľnou ranou a naše domy vytrhol od záhuby. A ľud skloniať svoje hlavy poklonil sa. Vtedy išli a urobili synovi Izraelovi tak, ako prikázal hospodin Mojžišovi a Áronovi. Tak urobili. Hospodin bije prvorodené. Izraeliti nútení odniesť klenoty egyptianov. Potom stalo sa o polnoci, že hospodín pobil všetko prvorodené v egyptskej zemi od prvorodeného faraónovho, ktorý mal sedieť na jeho tróne, až do prvorodeného zajadca, ktorý bol v dome jamy, i všetko prvorodené z hoviat. Vtedy vstal faraón v noci, on i všetci jeho služobníci, i všetci egyptiania a povstal veľký krik v Egypte, lebo nebolo domu, kde by nebolo bývalo mŕtvého. A zavolal Mojžiša a Árona v noci a riekol, vstaňte, výjdite spomedzi môjho ľudu i vy, i synovi a Izraelovi a chodte, slúžte hospodinovi, tak ako ste hovorili vezmite i svoje drobné stádo i svoj hovedzí dobytok, ako ste vraveli, a chodte a požehnajte i mňa. A egyptiania nútili ľud, aby sa ponáhľali, aby ich čím skôr vyhnali zo zeme, lebo vraveli. Všetci pomrieme. Vtedy vzal ľud svoje cesto, prv, ako by bolo skyslo, svoje nádoby na cesto, zavinuté do svojich hábov na svoje plecia. A synovia Izraelovi urobili podľa slova Mojžišovho a vyžiadali si od egyptianov strieborné klenoty a zlaté klenoty aj rúcha. A hospodin dal ľudu milosť v očiach egyptianov, že im splnili ich žiadosť a tak olúpili egyptianov. Odchod Izraelov. Cesto čas bývania v Egypte. A synovia Izraelovi sa rušali z Ramsesa do Sukóta okolo 600 tisíc peších mužov, krome detí. I mnoho primiešaného ľudu odišlo s nimi hore, i drobného stáda a hoviat, dobytka náramne mnoho. A napiekli z cesta, ktoré vyniesli z Egypta nekvasených koláčov, lebo nebolo skyslo, pretože boli vyhnaní z Egypta a nemohli otáľať, ba ani potravy na cestu si nepripravili. A bývania synov Izraelových, čo bývali v Egypte, bolo 430 rokov. A stalo sa po dokončení 430 rokoch, že práve toho istého dňa vyšli všetky vojská hospodinové z egyptskej zeme. Bola to noc ochrany hospodinovej na to, aby ich vyviedol z egyptskej zeme. Tým bude táto noc hospodinovi ochranou Božou všetkým synom Izraelovým po ich pokoleniach. Neobrezaný nemá jesť baránka. A hospodin riekol Mojžišovi a Áronovi. Toto je ustanovenie Pesachu. Niktorý cudzinec nebude jesť z neho. Ale každý váš sluha, kúpený za peniaze, keď ho obrežeš, vtedy bude jesť z neho. Prišelec, ktorý sa usadil medzi vami a najatý za mzdu, nebude jesť z neho. V jednom a v tom istom dome sa bude jesť. Nevyniesieš z jeho mesa von z domu a kosti na ňom nezlomíte. Celá obec Izraelova ho učinia. A keď bude pohostíniť u teba pohostín a bude sláviť slávnosť baránka hospodinovi, obreže sa mu každý mužského pohlavia a len vtedy pristúpi, aby ho slávil. A bude ako zrodený v zemi, ale nikto neobrezaný nebude jesť z neho. Jeden a ten istý zákon bude ako zrodenému doma, tak i pohostínovi, ktorý pohostín je medzi vami. A všetci synovia Izraelovi urobili tak, ako prikázal hospodín Mojšišovi a Áronovi, tak urobili. A stalo sa toho istého dňa, že hospodin vyviedol synov Izraelových z egyptskej zeme aj s ich vojskami. 13. kapitola Prvorodené O slávnosti Veľkej noci a hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, posved mi všetko prvorodené, čo otvára akýkoľvek život medzi synmi Izraelovými, ako u ľudí, tak i u hoviad, to je moje. A Mojžiš povedal ľudu, Pamätajte na tento deň, v ktorom ste vyšli z Egypta, z domu sluhov, lebo silnou rukou vás vyviedol Hospodin odtiaľto a preto sa nebude jesť kvasené. Dneska vychádzate v mesiaci Abíbe. A bude, keď ťa vovedie Hospodin do zemi Kananeja, Heteja, Amoreja, Heveja a Jebuzeja, o ktorej prísahal tvojim otcom, že ju dá tebe, Zem, ktorá oplýva mliekom a medom, vtedy budeš konať túto službu v tomto mesiaci. Sedem dní budeš jesť nekvasené chleby a siedmeho dňa bude slávnosť hospodinova. Nekvasené chleby sa budú jesť tých sedem dní a nebude u teba vidieť ničoho kvaseného ani nebude u teba vidieť kvasu vo všetkých tvojich krajoch a oznámiš toho dňa svojmu synovi a povieš. To je preto, čo mi učinil hospodin, keď som išiel z Egypta. A bude ti to znamením na tvojej ruke a pamiatkou medzi tvojimi očami, aby bol zákon hospodinov v tvojich ústach, lebo silnou rukou ťa vyviedol hospodín z Egypta. Preto budeš ostríhať toto ustanovenie na jeho určený čas, z roka na rok. Všetko prvorodené Božie, osľa. A stane sa, keď ťa vovedie hospodín do zeme Kananeja, tak ako prisahal tebe i tvojim otcom a dátiu, ju, že otelíš všetko to, čo otvára život hospodinovi, ako aj každý život otvárajúci plod hoviat, ktorý budeš mať, mužského pohlavia bude hospodinovi. Ale každý plot osla, otvárajúci život, vykúpiš dobyčaťom, ovcov alebo kozov. A keď nevykúpiš, zlomíš mu krk. Ale každého prvorodeného z ľudí medzi svojimi synmi vykúpiš. A bude, keď sa ťa voľa kdy zajtra opýta tvoj syn a povie, čo to znamená, povieš mu, silnou rukou nás vyviedol Hospodin z Egypta, z domu sluhov. Lebo stalo sa, keď zatvrdil faraón svoje srdce tak, že nás nechcel prepustiť, že hospodín pobil všetko prvorodené v egyptskej zemi od prvorodeného z ľudí až do prvorodeného z hoviat. Preto ja obetujem hospodinovi všetko otvárajúce život, čo je mužského pohlavia a každého prvorodeného zo svojich synov vykupujem a bude to znamením na tvojej ruke a pamätným poveskom medzi tvojimi očami, lebo silnou rukou nás vyviedol hospodin z Egypta. Boh vyhýbajúc vedie ľud na púšť, Jozefove kosti, oblakový a ohnivý stĺp. A stalo sa, keď prepustil faraón ľud, že ich neviedol Boh cestou do zeme Filištínov, hoci bola bližšia, pretože Boh riekol, aby neľutoval ľud, keby uvidel vojnu a vrátil by sa do Egypta. Preto Boh viedol ľud okolo, cestou na púšť, smerom k Červenému moru. A synovia Izraela vyšli vyzbrojení a vojensky zriadení hore z egyptskej zeme a Mojžiš vzal kosti Jozefovej so sebou, pretože bol veľmi zaviazal synov Izraelových prísahov povediac. Istotne vás navštívi Boh a preto vyniesiete moje kosti odtiaľto hore zo sebou. Potom tiahli zo Sukóta a rozložili sa táborom v Étame na kraji púšte. A hospodin išiel pred nimi vodne v oblakovom stlpe aby ich viedol cestou a v noci v ohnivom stlpe aby im svietil tak, aby mohli ísť vodne i v noci. Neučinil hospodín tak, aby bol uhol oblakový stĺp vodne alebo ohnivý stĺp v noci spred ľudu. 14. kapitola Egyptian honí Izraela Izrael repce a hospodin hovoril Mojšišovi a riekol, hovor synom Izraelovým, aby sa vrátili a rozložili sa táborom pred Píha Chirótom, medzi Migdolom a medzi Morom, pred Bál naproti nemu sa rozložíte táborom pri mori. A faraón povie o synoch Izraelových. Zapletení sú v zemi, zavrela ich púšť. A zatvrdím srdce faraónovo, a bude ich honiť a vtedy sa oslávim na faraónovi a na všetkom jeho vojsku a tak poznajú egyptiania, že ja som hospodin. A učinili tak. A bolo oznámené egyptskému kráľovi, že vraj ľudu teká. Vtedy sa obrátilo srdce faraónovo i jeho služobníkov proti ľudu a riekli. Čo sme to urobili, že sme prepustili Izraela, aby nám neslúžil? zapriahol do svojho voza a zobral svoj ľud so sebou. A vzal šesto vybraných vozov a všetky egyptské vozy i povozných bojovníkov rytierských na ne, na všetky. A hospodin zatvrdil srdce faraóna, kráľa egyptianov a honil synov Izraelových. Ale synovia Izraelovi tiahli von súd zvedený vysokou rukou a egyptiania ich honili a dostihli ich, keď boli rozložení táborom pri mori, všetky kone a vozy faraónove, jeho jazcovia a jeho pešie vojsko pri Píha pred Bálcefonom. A keď sa priblížil faraón, pozdvihli synovia Izraelovi svoje oči a hľa. Egyptiania sa rušia za nimi a báli sa veľmi a kričali synovia Izraelovi k hospodinovi a povedali Mojžišovi, či preto, že nebolo dosť hrobov v Egypte, vzal si nás preč, aby sme pomreli na púšti? Čo si nám to urobil, že si nás vyviedol z Egypta? Či nie je toto to, čo sme ti hovorili v Egypte vraviac? Nechaj nás, nech slúžime Egyptianom, lebo lepšie by nám bolo bývalo slúžiť Egyptianom, než aby sme pomreli na púšti. A Mojžiš povedal ľudu, nebojte sa, stojte a vidzte spasenie hospodinovo, ktoré vám učiní dnes, lebo egyptianov, ktorých vidíte dnes, neuvidíte nikdy viacej až na veky. Hospodin bude bojovať za vás a vy budete mlčať. A hospodin riekol Mojžišovi, čo kričíš ku mne? Hovor synom Izraelovým, aby sa rušali a ty pozdvihni svoju palicu a vystri svoju ruku na more a rozpolti ho a synovia Izraelovi vojdu do prostred mora a pôjdu po suchu. A ja hľa zatvrdím srdce egyptianov a vojdu za nimi a oslávim sa na faraónovi a na všetkom jeho vojsku, na jeho vozoch a na jeho jazcoch. A zvedia egyptiania, že ja som hospodín, keď sa oslávim na faraónovi, na jeho vozoch a na jeho jazcoch. Izrael ide stredom mora. Egyptian za ním. Vtedy sa pohol aniel Boží, ktorý išiel pred táborom Izraelovým a obrátiať sa išiel za nimi a tak prešiel oblakový stĺp spopred nich a stál za nimi. A vošiel medzi tábor egyptianov a medzi tábor izraelov a bol egyptianom oblakom a tbou a izraelovi osvecoval noc, takže sa nepriblížil jeden k druhému cez celú noc. A Mojžiš vystrel svoju ruku na more a hospodin hnal more východným vetrom silným cez celú noc a obrátil more na sušinu a rozostúpili sa vody. A tak vošli synovia Izraelovi do prostred mora a išli po suchu a voda im bola múrom z ich pravej a z ich ľavej strany. A egyptiania ich honili a vošli za nimi všetky kone faraónove, jeho vozy i jeho jazdci do prostred mora. Potom stalo sa za radnej stráže. Hospodín pohliadol na vojsko egyptianov zo stĺpu ohňa a oblaku a zmiatol vojsko egyptianov. A vyrazil kolesá z jeho vozov a poháňal ho tak, že išlo s ťažkosťou. Vtedy povedali egyptiania, utečme pred Izraelom, lebo hospodín bojuje za nich proti egyptianom. Vody pokryli vojsko faraónovo. A hospodín riekol Mojžišovi, Vystri svoju ruku na more, aby sa navrátili vody na egyptianov, na ich vozy a na ich jazcov. Vtedy vystrel Mojžiš svoju ruku na more a more sa navrátilo pred ránom ku svojej moci, a egyptiania utekali oproti nemu a tak vrhol hospodin egyptiana do prostred mora a vody navrátiať sa pokryli vozy i jazcov so všetkým vojskom faraónovým, všetkých, ktorí vošli za nimi do mora, nezostalo z nich ani len jedného. A synovia Izraelovi išli po suchu prostriedkom mora a voda im bola múrom z ich pravej a z ich ľavej strany. Toho dňa zachránil hospodin Izraela vyslobodiac ho z ruky egyptianov. A Izrael videl egyptianov mŕtvych na brehu mora. A keď videl Izrael tú veľkú ruku mocnú, to čo učinil hospodin na egyptianoch, bál sa ľud hospodina a verili hospodinovi i Mojžišovi jeho služobníkovi. 15. kapitola Pieseň Mojžišova Vtedy spieval Mojžiš i synovi a Izraelovi hospodinovi túto pieseň a riekli takto. Spievať budem hospodinovi, lebo sa veľmi zvelebil. Koňa i s jeho jazdcom hodil do mora. Mojou silou a mojou piesňou je hospodin a stal sa mi spasením. Toto je môj silný boh a budem ho vychvaľovať, je bohom môjho otca, preto ho budem vyvyšovať. Hospodin je udatný bojovník, hospodin je jeho meno. Vozy faraónove i jeho vojsko vrhol do mora a jeho vybraní bojovníci povozní sa potopili v Červenom mori. Priepasti ich prikryli, zostúpili do hlbín ako kameň. Tvoja pravica, hospodine, zvelebená je silou. Tvoja pravica, hospodine, zdrtila nepriateľa. Vo veľkej svojej velebnosti hodil si na zem tých, ktorí povstávali proti tebe. Vypustil si svoj rozpálený hnev, ktorý ich strávil ako strnisko. Od dychu tvojich nozdier nakopili sa vody, tekuté vody stáli ako múr, s desením stuhnúc zrazili sa ako mlieko priepasti v srdci mora. Nepriateľ povedal – budem honiť a dostihnem, rozdelím korisť, nasýti sa ňou moja duša, vytasím svoj meč, zahladí ich moja ruka. Povannul si svojím vetrom, pokrylo ho more, pohrúžili sa všetci ako olovo v mohutných vodách. Kto je tebe podobný medzi silnými, o hospodine? Kto taký veličenstvený v svetosti ako ty? strašný vo chválach činiaci divy vystrel si svoju pravicu pohltila ich zem vo svojej milosti viedol si ľud ktorý si vykúpil pozvolne ho vedieš vo svojej sile k príbytku svojej svetosti počujú to národy budú sa nepokojiť od strachu bolesť pochytí obyvateľov filišté vtedy sa budú desiť kniežatá Edomove, silných Moábových pochytí trasenie, rozplynú sa všetci obyvatelia Kanána. Prípadne na nich strach a ľak pre veľkosť tvojho ramena budú mlčať ako kameň, dokiaľ neprejde tvoj ľud, ó hospodine, dokiaľ neprejde ľud, ktorý si si dobil dovedieš ich a zasadíš ich na vrchu svojho dedičstva na pevnom mieste, ktoré si pripravil na to, aby si tam býval, o hospodine, v svetini, o pane, ktorú postavia tvoje ruky. Hospodin bude kráľovať na veky vekov, lebo kone faraónové z jeho vozmi a z jeho jazdcami vošli do mora a hospodin obrátil na nich vody mora, ale synovia Izraelovi išli po suchu stredom mora. Mária plesá v hospodinovi A Mária, prorokyňa, sestra Áronova, vzala bubon do svojej ruky a vyšli za ňou všetky ženy s bubnami v kolotancoch a Mária im odpovedala Spievajte hospodinovi, lebo sa veľmi zvelebil, koňa i z jeho jasom hodil do mora. Mojžiš sa rušia od Červeného mora. Élim. Vtedy rušal Mojžiš Izraela od Červeného mora a vyšli na púšť Šúr a išli tri púšťou a nenašli vody. Potom prišli do Mary, ale nemohli piť vodu z Mary, lebo bola horká. Preto bolo nazvané meno toho miesta Mara. A ľud reptal proti Mojžišovi a vravel, čo budeme piť? A Mojžiš kričal k hospodinovi a hospodin mu ukázal drevo, ktoré, keď hodil do vody, voda sa stala sladkou. Tam mu vydal ustanovenie a súd a tam ho skúsil. A riekol – ak budeš naozaj poslúchať hlas hospodina, svojho Boha, a budeš robiť to, čo je spravodlivé v jeho očiach, a priložíš ucho k jeho prikázaniam a budeš ostríhať všetky jeho ustanovenia, niktorej z nemocí, ktoré som doložil na Egypt, nedoložím na teba, lebo ja, hospodin, som len, ktorý ťa uzdravuje a potom prišli do Élima. Tam bolo dvanásť pramených studní vody a sedemdesiat paliem. A tam sa rozložili táborom nad vodami. 16. kapitola Ľud repce, že nemá chleba. A odíduc z Élima prišli celá obec synov Izraelových na púšť, sín, ktorá je medzi Élimom a medzi Sinaim 15. dňa druhého mesiaca po ich výdení z egyptskej zeme. A reptali celá obec synov Izraelových proti Mojžišovi a proti Áronovi na púšti. A synovia Izraelovi im vraveli, keby sme len boli pomreli od ruky hospodinovej v egyptskej zemi, keď sme sedávali nad hrncami mesa, keď sme jedávali chleba do sítosti lebo ste nás vyviedli na túto púšť, aby ste umorili celé toto zhromaždenie hladom. Vtedy riekol hospodin Mojžišovi, hľa učiním to, aby vám pršal chlieb z neba a ľud výjde a vše nazberá toľko, koľko mu kedy bude treba na deň, aby som ho skúsil, či bude chodiť v mojom zákone a či nie. A bude v šiestý deň, že si pripravia to, čo donesú a bude toho dvakrát toľko ako toho, čo inokedy nazbierajú deň ako deň. A Mojžiš a Áron povedali všetkým synom Izraelovým, večer poznáte, že vás hospodin vyviedol z egyptskej zeme. A ráno uvidíte slávu hospodinovu, pretože počul vaše reptania proti hospodinovi. Ale čože sme my, že repcete proti nám? A Mojžiš povedal, potom poznáte, keď vám dá hospodín večer mesa, aby ste sa najedli, a chleba ráno, aby ste sa nasítili, pretože počul hospodín vaše reptania, ktorými ste reptali proti nemu. Lebo veď čože sme my? Vaše reptania neboli proti nám, ale proti hospodinovi a Mojžiš povedal Áronovi. Povedz celej obci synov Izraelových, pristúpte pred hospodina, lebo počul vaše reptania. Sláva hospodinova, prepelice, mana, sobota. A stalo sa, keď hovoril Áron celej obci synov Izraelových, že sa obrátili tvárov k púšti a hľa, Sláva hospodinova sa ukázala v oblaku a hospodin hovoril Mojžišovi a riekol. Počul som reptania synov Izraelových. Hovor im a povedz. Pred večerom budete jesť meso a ráno sa nasítite chleba, aby ste vedeli, že ja som hospodin, váš boh. A stalo sa večer, že prileteli hore prepelice a pokryli tábor a ráno ležala vrstva rosy okolo tábora. A keď vystúpila vrstva rosy, hľa, bolo na tvári púšte čosi drobné, zrazené, lupinaté, čosi drobné ako inovate na zemi. Keď to videli synovia Izraelovi, povedali druh druhovi. Manhu, lebo nevedeli, čo to je. A Mojžiš im povedal, to je ten chlieb, ktorý vám dal hospodin na pokrm. Toto je to, čo prikázal hospodin. Zbierajte z toho každý toľko, koľko kto zje. Mieru omer na hlavu. Podľa počtu vašich duší, každý z vás, pre toho, kto je v jeho stáne, vezmete a synovia Izraelovi urobili tak a nazbierali kto viacej, kto menej. Ale keď potom merali na omer, nezvýšilo sa tomu, kto nazbieral mnoho a ten, kto málo, nemal nedostatku. Každý nazbieral toľko, koľko zjedol. A Mojžiž im povedal, nech nikto nenecháva z toho do rána. Avšak neposluchli Mojžiša, lež niektorí ponechali z toho niečo až do rána, ale z červivelo a zosmradilo sa. Preto sa nahneval na nich Mojžiš. Takto potom zbierali každého rána, každý toľko koľko kto zjedol. Ale keď hrialo slnko, topilo sa to a v šiestý deň nazbierali chleba dvojnásobne, dva omery na jedného. Potom prišli všetky kniežatá obce a oznámili to Mojžišovi. A on im povedal. To je to, čo hovoril hospodin. Sobotný odpočinok, svetá sobota bude zajtra hospodinovi. To, čo máte piecť, pečte, a čo máte variť, varte a všetko, čo zbudne, ponechajte si opatriať to na ráno. A tak to ponechali do rána, ako prikázal Mojžiš, a nezosmradilo sa, ani v tom nebolo červa. A Mojžiš povedal, jedzte to dnes, lebo dnes je sobota hospodinovi. Dnes by ste toho nenašli na poli. Po šest dní to budete zberať, ale siedmeho dňa je sobota. Nebude v nej many. Rušenie soboty. Chuť many, nádoba many do svetine. A stalo sa siedmeho dňa, že vyšli niektorí z ľudu zberať, ale nenašli. A hospodin riekol Mojžišovi, dokedy sa budete vzpečovať ostríhať moje prikázania a moje zákony. Vidíte, že hospodín vám dal sobotu, preto vám dáva v šiestý deň chleba na dva dni. Seďte každý tam, kde ktorý ste. Nech nikto nevychádza v siedmy deň zo svojho miesta. A tak odpočíval ľud siedmeho dňa. A dom Izraelov nazval meno toho chleba Mana, ktorá bola ako koriandrové semeno, biela, a jej chuť bola ako koláč s medom. A Mojžiš povedal, toto je to, čo rozkázal hospodin. Naplň ňou mieru omer, aby bola zachovaná pre vaše budúce pokolenia, aby videli chlieb, ktorý som vám dával jesť na púšti, keď som vás vyviedol z egyptskej zeme. A Mojžiš povedal Áronovi, vezmi jednu nádobu a daj do nej plný omer many a ulož ju pred hospodinom, aby bola zachovaná pre vaše budúce pokolenia. Preto, ako bol prikázal hospodin Mojžišovi, uložil ju Áron pred svedectvom, aby tam bola opatrovaná. A synovia Izraelovi jedli manu 40 rokov, až dokiaľ neprišli do zeme, v ktorej mali bývať, manu jedli, kým neprišli k pohraničiu kananejskej zeme. A Omer je desatinou efty. 17. kapitola Vody zo skaly Potom sa rušala celá obec synov Izraelových z púšte sín po svojich stanoviskách na rozkaz hospodinov a rozložili sa táborom v Refidíme, kde nebolo vody na pitie pre ľud. Preto sa vadil ľud s Mojžišom a vraveli. Dajte nám vody, aby sme pili. A Mojžiš im povedal. Prečo sa vadíte so mnou? Prečo pokúšate hospodina? A ľud tam bol smedný a žiadal si vody. Reptal proti Mojžišovi a vravel. Prečo si nás vyviedol sem hore z Egypta, aby si umoril mňa i mojich synov i moje stáda dobytka s medom? Vtedy kričal Mojžiš k hospodinovi a vravel. Čo mám urobiť tomuto ľudu? Ešte niečo málo a ukamenujú ma. A hospodin riekol Mojžišovi. Choď pred ľudom a pojmi zo sebou niektorých zo starších Izraelových i svoju palicu, ktorou si udrel rieku, vezmi do svojej ruky a pôjdeš. Hľa, ja tam budem stáť, pred tebou na skale na horebe. A uderíš na skalu a výjdu z nej vody a ľud bude piť. A Mojžiš urobil tak pred očami starších Izraelových. A nazval meno toho miesta Masa a Meríba, pretože sa vadili synovia Izraelovi a preto, že pokúšali hospodina tým, že vraveli, či je hospodin medzi nami, či nie je. Amalech, modlitba Mojžišova. A prišiel Amalech a bojoval s Izraelom v Refidíme. Vtedy povedal Mojžiš Jozuovi: Vyber nám mužov a vídi, bojuj proti Amalechovi. Ja budem zajtra stáť hore na brehu a palica Božia bude v mojej ruke. A Jozua urobil tak, ako mu povedal Mojžiš: bojoval proti Amalechovi. A Mojžiš, Áron a Húr vyšli na vrch toho brehu. A bolo dokiaľ držal Mojžiš svoju ruku zdvihnutú, premáhal Izrael. Ale keď spustil svoju ruku, premáhal Amalech. A keďže boli ruky Mojžišove ťažké, vzali kameň a položili pod neho a sadol si naň a Áron a Húr podopierali jeho ruky, jeden z jednej a druhý z druhej strany a tak stáli jeho ruky pevne až do západu slnca. Tak porazil Jozua a Malecha jeho ľud ostrým meča. A hospodin riekol Mojžišovi, Napíš to na pamiatku do knihy a vlož do uší Jozú, že docela vyhladím pamiatku Amalechovu spod nebies. A Mojžiš vystavil oltár a nazval jeho meno Hospodin môj prápor. A povedal, pretože sa odvážil pozdvihnúť ruku proti stolici hospodinovej, boj bude hospodinovi proti Amalechovi z pokolenia na pokolenie. 18. kapitola Príchod Jetrov k Mojžišovi A Jetro, madiánske knieža, kniaz, svokor Mojžišov, počulo všetkom, čo učinil Boh Mojžišovi, Izraelovi, svojmu ľudu, že hospodín vyviedol Izraela z Egypta. A Jetro, svokor Mojžišov, vzal Ciporu, ženu Mojžišovu, potom, keď ju bol odoslal, i jej dvoch synov, z ktorých jednému bolo meno Geršom, pretože povedal, som pohostínom v cudzej zemi. A meno druhého bolo Eliezer, lebo vraj boh môjho oca mi bol na pomoci a vytrhol ma od meča faraónovho. A vtedy prišiel Jetro, svokor Mojžišov, jeho synovia i jeho žena, k Mojžišovi na púšť, kde ležal táborom pri vrchu Božom a odkázal Mojžišovi. Ja, tvoj svokor, Jetro, idem k tebe, i tvoja žena, i obaja jej synovia s ňou. Vtedy vyšiel Mojžiš v ústrety svojmu svokrovi a pokloniac sa ho. A pýtali sa druh druhá, ako sa má, a vošli do stánu a Mojžiš rozprával svojmu svokrovi všetko, čo učinil hospodín faraónovi a egyptianom pre Izraela, o všetkých ťažkostiach, ktoré prichádzali na nich na ceste a ako ich po pokaždé vytrhol hospodin. A Jetro sa radoval všetkému tomu dobrému, ktoré učinil hospodín Izraelovi a že ho vytrhol z ruky egyptianov. A Jetro povedal – Požehnaný hospodin, ktorý vás vytrhol z ruky egyptianov a z ruky faraónovej, ktorý vytrhol ten ľud spod ruky egyptianov. Teraz viem, že je hospodin väčší nad všetkých bohov, lebo za to, že sa píšne chovali, dopustil to všetko na nich. A Jetro, svokor Mojžišov, vzal zápal a bytné obeti a obetoval Bohu a prišiel Áron a všetci starší Izraelovi, aby jedli chlieb so svokrom Mojžišovým pred Bohom. Ustanovenie sudcov a stalo sa na druhý deň, že sadol Mojžiš, aby súdil ľud, a ľud stál nad Mojžišom od rána až do večera. A keď videl svokor Mojžišov všetko, čo koná ľudu, povedal, aká je toto vec, ktorú ty konáš ľudu? Prečo ty sedíš sám a všetok ľud stojí nad tebou od rána až do večera? A Mojžiš povedal svojmu svokrovi. Preto, lebo ľud prichádza ku mne pýtať sa Boha. Keď majú nejakú spornú vec, prídu ku mne a ja rozsúdim medzi človekom a medzi jeho blížným a oznamujem im ustanovenia Boha a jeho zákony. A svokor Mojžišov mu povedal – nie je to dobrá vec, ktorú konáš. Istotne sa unavíš i ty, i tento ľud, ktorý je s tebou, lebo vec je priťažká pre teba. Nebudeš ju môcť sám konať. Poslúchni teraz môj hlas. Poradím ti a Boh bude s tebou. Ty buď za ľudom pred Bohom. A ty budeš donášať nesnadné veci k Bohu. A budeš im vysvetľovať, ustanovenia zákony a oznámiš im cestu, ktorou majú ísť a to, čo majú robiť. Ale ty vyhliadni z celého ľudu chrabrých mužov, ktorí sa boja Boha, mužov pravdy, ktorí nenávidia nespravodlivého zisku a ustanovíš ich nad nimi, za náčelníkov nad tisícami, náčelníkov nad stami, náčelníkov nad 50 a náčelníkov nad 10. A budú súdiť ľud každého času a bude tak, že každú veľkú vec donesú k tebe, ale každú malú vec rozsúdia oni. Takým činom sa ti uľahčí a oni ponesú s tebou. Ak urobíš túto vec a Boh ti to rozkáže, budeš môcť obstáť i všetok tento ľud bude prichádzať na svoje miesto v pokoji. A Mojžiš posluchol slovo svojho svokra a učinil všetko, čo povedal. A teda vybral Mojžiš statných mužov zo všetkého Izraela a dal ich za hlavy nad ľudom za náčelníkov, nad tisícami za náčelníkov nad stami, za náčelníkov nad pedesiatimi, za náčelníkov nad desiatimi. A súdili ľud každého času. Ťažkú vec doniesli k Mojžišovi a každú vec malú rozsúdili sami. Potom prepustil Mojžiš svojho svokra, ktorý išiel svojou cestou do svojej zeme. 19. kapitola: Ak budú poslúchať kráľovským kniazdstvom. V treťom mesiaci po výdení synov Izraelových z egyptskej zeme toho dňa prišli na púšť Sinaj, lebo odíduc z Refidíma prišli na púšť Sinaj a rozložili sa táborom na púšti a Izrael tam táboril naproti vrchu. A Mojžiš odišiel hore k Bohu a hospodín zavolal na neho z vrchu a povedal Takto povieš domu Jakobovmu a oznámiš synom Izraelovým. Vy ste videli, čo som učinil egyptianom a niesol som vás ako na krídlach orlov a doviedol som vás k sebe. Tak teraz, ak naozaj budete poslúchať môj hlas a budete ostríhať moju zmluvu, budete mi zvláštnym vlastníctvom nad všetky národy, lebo veď moja je celá zem. A vy mi budete kráľovstvom kniazov a svetým národom, to sú tie slová, ktoré budeš hovoriť synom Izraelovým. Keď potom prišiel Mojžiš, povolal starších ľudu a predložili im všetky tieto slová, ktoré mu prikázal hospodin. A odpovedali, všetok ľud spolu a riekli, všetko, čo hovoril hospodin, budeme robiť. A Mojžiš zaniesol odpovedou slová ľudu k hospodinovi pán káže posvetiť ľud na tretí deň, nedotknúť sa vrchu. A hospodín riekol Mojžišovi, hľa, ja prídem k tebe v hustom oblaku, aby počul ľud, keď budem hovoriť s tebou, aby aj tebe verili na veky. A Mojžiš oznámil hospodinovi slová ľudu. Potom riekol hospodin Mojžišovi, Choď k ľudu a posvetíš ich dnes i zajtra a nech operú svoje rúcha. A budú hotoví na tretí deň, lebo v tretí deň zostúpi hospodín pred očami všetkého ľudu na vrch Sinaj. A položíš ľudu hranice dokola a povieš. Chránte sa, aby ste neišli hore na vrch, ani aby ste sa nedotkli jeho okraja. Každý, kto by sa dotkol vrchu, istotne zomrie nedotkne sa ho ruka, ale ukamňované bude alebo zastrelené každé, už či by to bolo hovedo alebo človek, nebude žiť. Až keď sa už bude dlho trúbiť na trúbu, výjdu oni hore na vrch. A Mojžiš zišiel z vrchu k ľudu a posvetil ľud a oprali svoje rúcha. A povedal ľudu buďte hotoví na tretí deň, nepriblížujte sa k žene. Hospodin zostúpi na Sinaj. Znova zákaz dotknúť sa vrchu. A stalo sa tretieho dňa, keď bolo ráno, že začalo hrmieť a blízkať sa a ťažký oblak ležal na vrchu a zvučal zvuk trúby, veľmi silný, takže sa triasol od strachu všetok ľud, ktorý bol v tábore vtedy vyviedol Mojžiš ľud z tábora v ústrety Bohu a zastanúc stáli pod vrchom. A vrch si naj sa celý kúril, pretože naň zostúpil hospodín v ohni a jeho kúr vystupoval ako kúr pece a triasol sa celý vrch veľmi. A kým zvuk trúby veľmi mohutnel viac a viac, Mojžiš hovoril, a Boh mu odpovedal hlasom. A hospodín zostúpil na vrch Sinai na temeno vrchu. A hospodín povolal Mojžiša na temeno vrchu a Mojžiš vyšiel. A hospodín riekol Mojžišovi, zídi dolu, osvedči ľudu, aby nevtrhli k hospodinovi, aby videli. A padlo by z neho mnoho. Áno, i sami kňazi, ktorí sa majú priblížiť k hospodinovi, nech sa posvetia, aby sa neoboril na nich hospodin. Na to povedal Mojžiš hospodinovi. Ľud nebude môcť výjsť na vrch sínaj, lebo veď si nám ty osvedčil povediac. Polož hranicu vôkol vrchu a posveď ho. Ale hospodin mu riekol, choď, zostúp, a potom výjdeš ty a Áron s tebou. A kňazi a ľud nech nevtrhnú, chcúc vystúpiť hore k hospodinovi, aby sa neoboril na nich. Vtedy zišiel Mojžiš k ľudu a povedal im to. 20. kapitola 10 Božích prikázaní A Boh hovoril všetky tieto slová a riekol – ja som hospodín, tvoj boh, ktorý som ťa vyviedol z egyptskej zeme z domu sluhov. Nebudeš mať iných bohov predo mnou. Neučiníš si rytiny ani nejakej podoby tých vecí, ktoré sú hore na nebi, ani tých, ktoré sú dole na zemi, ani tých, ktoré sú vo vodách pod zemou. Nebudeš sa im klaňať ani im nebudeš slúžiť, lebo ja, hospodin, tvoj boh, som silný boh žiarlivý, ktorý navštevuje neprávosť otcov na synoch do tretieho i štvrtého pokolenia tých, ktorí ma nenávidia a činím milosť tisícim tým, ktorí ma milujú a ostríhajú moje prikázania. Nevezmeš mena hospodina svojho boha nadarmo, lebo hospodin nenechá bez pomsty toho, kto by vzal jeho meno nadarmo. Pamätaj na deň soboty, aby si ho svetil. Šesť dní budeš pracovať a robiť akékoľvek svoje dielo. Ale siedmy deň je sobota hospodina, tvojho Boha. Nebudeš robiť nejakého diela, ani ty, ani tvoj syn, ani tvoja dcéra, tvoj sluha, ani tvoja dievka, ani tvoje hovedo, ani tvoj pohostín, ktorý je v tvojich bránach. Lebo šest dní činil hospodin nebesia a zem, more a všetko, čo je v nich a odpočinul siedmeho dňa. Preto požehnal hospodin deň soboty a posvetil ho. Cti otca svojho i svoju mať, aby sa predlžili tvoje dni na zemi ktorú ti dá Hospodin, tvoj Boh. Nezabíješ, nezosmilníš, neukradneš, nepovieš na svojho blížneho falošného svedectva. Nepožiadaš domu svojho blížneho, nepožiadaš ženy svojho blížneho, ani jeho sluhu, ani jeho dievky, ani jeho vola, ani jeho osla, ani ničoho, čo je tvojho blížneho. Ľud sa desí prítomnosti Božej. Cudzí bohovia, oltár zo zeme. A všetok ľud videl hermenie a blesky, počul zvuk trúby a videl vrch kúriť sa. A keď to videl ľud, ustupovali trasúca od strachu a stáli z daleka. A povedali Mojžišovi, Hovor ty s nami a budeme počúvať, a nech nehovorí s nami Boh, aby sme nezomreli. A Mojžiš povedal ľudu, nebojte sa, lebo preto, aby vás skúsil, prišiel Boh a preto, aby jeho bázeň bola pred vami, aby ste nehrešili. Ľud teda stál zďaleka a Mojžiš sa priblížil k mrákave, kde bol Boh. A hospodin riekol Mojžišovi: Takto povieš synom Izraelovým: Vy ste videli, že som hovoril s vami z nebies. Neučiníte si v obecenstve so mnou strieborných bohov alebo zlatých bohov. Neučiníte si. Oltár mi spravíš zo zeme a obetovať budeš na ňom svoje zápaly a svoje pokojné obeti svoj drobný dobytok, ovce a kozy a svoje voly. Na každom mieste, na ktorom dám sláviť pamiatku svojho mena, prídem k tebe a požehnám ťa. A keď mi spravíš oltár z kameňov, nepostavíš ho z tesaných kameňov, lebo keď pozdvihneš svoj železný nástroj a zaženieš sa nad niektorým z nich, poškvrníš ho. Ani nevystúpiš na môj oltár po schodoch, aby nebola pri ňom odkrytá tvoja nahota. 21. kapitola. Hebrejský sluha. A toto sú súdy, ktoré im predložíš. Keď si kúpiš hebrejského sluhu, 6 rokov bude slúžiť a v 7 roku vyjde slobodný, darmo. Ak príde sám, výjde sám, ak bol ženatý, výjde s ním i jeho žena. Ak mu jeho pán dá ženu a porodí mu synov alebo céry, žena i jej deti budú patriť jej pánovi a on výjde sám. Ale keby povedal sluha, milujem svojho pána, svoju ženu a svojich synov, nevýjdem slobodný. Vtedy ho dovedie jeho pán pred Boha k sudcom a dovedie ho k udveriam alebo k podvojam a jeho pán prebodne jeho ucho šidlom a bude mu slúžiť navždy. Predaná céra A keby niekto predal svoju céru za slúžku, nevíde, ako vychádzajú sluhovia. Ak by sa neľúbila svojmu pánovi, ktorý si jej nezasnúbil, dopustí, aby mohla byť vykúpená, ale cudziemu národu nebude mať práva ju predať, keby sa dopustil nevernosti voči nej. A keby ju bol zasnúbil svojmu synovi, učiní jej tak, ako je obyčaj činiť céram. Ak si vezme popri nej inú ženu, jej stravy, jej odevu a jej manželského súžitia neujme. Ak jej neučiní toho trojeho, výjde darmo, bez peňazí. Rôzne bitky a zvady Oko za oko Ten, kto by ubil človeka tak, že by zomrel, istotne zomrie. Ale pre toho, kto nečíhal na život, Lež Boh to tak spôsobil, aby nadišiel do jeho ruky, ustanovím ti miesto, kam sa utečie. Ale keby niekto prišiel spupne na svojho bližného, aby ho lstivo zavraždil, ešte len aj od môjho oltára ho vezmeš, aby zomrel. Ten, kto by byl svojho otca alebo svoju mať, istotne zomrie. A ten, kto by ukradol človeka a predal by ho, alebo keby sa našiel v jeho ruke, istotne zomrie. Aj ten, kto by zlorečil svojmu ocovi alebo svojej materi, istotne zomrie. A keby sa povadili mužovia a niektorý by udrel svojho blížneho kameňom alebo pesťou, avšak by nezomrel, ale by sa zložil do postele. Ak potom vstane, a bude chodiť vonku o svojej palici, bude bez viny ten, kto udrel, lenže dá to, čo stálo jeho ležanie a postará sa o to, aby bol celkom vyhojený. Keby niekto zbil svojho sluhu alebo svoju slúžku palicou tak, že by zomrel pod jeho rukou, istotne bude pomstený ale keby postál deň alebo dva, nebude pomstený, pretože sú to jeho peniaze. Keby sa posvárili mužovia a udreli by tehotnú ženu, tak, že by vyšiel jej plot, avšak by nebolo ublíženia na živote, istotne bude pokutovaný tak, ako naloží na neho muž tej ženy a dá podľa usúdenia sudcov. Ale keby bolo ublížené na živote, teda dáš život za život. Oko za oko, zub za zub, ruku za ruku, nohu za nohu. Spáleninu za spáleninu, ranu za ranu, modrinu za modrinu. A keby niekto udrel oko svojho sluhu, alebo oko svojej slúžky tak, že by mu ho zahubil, prepustí ho slobodného za jeho oko alebo keby vyrazil zub svojho sluhu, alebo zub svojej slúžky, prepustí ho slobodného za jeho zub. Klavý vôl, jama A keby vôl poklal muža alebo ženu tak, že by zomrel, alebo zomrela, istotne bude ukameňovaný vôl a jeho meso sa nebude jesť a jeho pán bude bez viny ale ak vôľ i predtým bol klavý a bolo to oznámené jeho pánovi a nepozoroval na neho a usmrtil by muža alebo ženu, vola ukameňujú a jeho pán tiež zomrie. Ak bude uložené na neho zmierne, vtedy dá výkupné za svoju dušu a síce všetko tak, ako bude vzložené na neho. Alebo keby poklal syna, alebo keby poklal dceru, učiní sa mu podľa toho istého súdu. A keby vôľ poklal sluhu, alebo slúžku, dá jeho pánovi 30 šeklov striebra a vôľ bude ukameňovaný. A keby niekto otvoril jamu, alebo keby niekto vykopal jamu a nepokryl jej, a keby ta padol vôľ alebo osol, pán tej jamy nahradí peniazmi, zaplatí jeho pánovi a mŕtve bude jemu. A keby strčil niečí vôľ vola jeho blížného tak, že by zomrel, vtedy predajú toho živého vola a rozdelia si peniaze za neho a toho mŕtveho si tiež rozdelia. Alebo keby sa vedelo, že vôľ už predtým bol klavý a jeho pán by ho nestrážil, istotne nahradí vola za vola, mŕtvy bude jemu. 22. kapitola Zlodejstvo a škoda Keby niekto ukradol vola alebo nejaké dobyča a zabije to alebo to predá, nahradí päť hoviac za vola alebo štyri kusy drobného stáda za dobíča. Keby bol zlodej pristihnutý pri vlamačstve a bude uderený tak, že zomrie, nebude pre neho viny na krvi. Ale ak vzýšlo nad ním slnko, je pre neho vina na krvi. Istotne nahradí a keď nemá čím, predá sa pre svoju krádež. Keď sa nájde ukradnuté v jeho ruke, už či je to vôľ, či osol, či nejaké dobytča, a je živé, nahradí dvojnásobne. Keby niekto spásol pole alebo vinicu a pustil by svoje hovedo, aby sa páslo na cudzom poli, najlepším svojho pola a najlepším svojej vinice nahradí. Keby vyšiel oheň a našiel by trnie a zhorel by stoch alebo stojace obilie alebo pole, istotne nahradí škodu ten, kto zapálil požiar. Schované veci zverené. Prísaha. Keby dal niekto svojmu blížnemu schovať peniaze alebo nádoby a ukradlo by sa z domu toho človeka, keď sa nájde zlodej, nahradí dvojnásobne. Keď sa nenájde zlodej, pán toho domu bude predvedený pred Bohou, či azda nesiahol svojou rukou na vec svojho blížneho. Pre každé také previnenie, už či ide o vola, či osla, či o nejaké dobytča, či o rúcho, či o čokoľvek stratené, o ktorom by niekto vravel, že je to, vec obidvoch príde až pred Bohou a ten, koho bohovia uznajú za vinného, nahradí svojmu blížnemu dvojnásobne keby dal niekto svojmu blížnemu osla alebo vola alebo nejaké dobytča alebo akékoľvek hovedo do opatery a keby uhynulo alebo keby sa dolámalo alebo keby zajaté bolo tak, čo by nikto nevidel. Prísaha hospodinova bude medzi obidvoma, aby sa zvedelo, či jazda nesiehol svojou rukou na vec svojho blížneho a pán veci príjme prísahu, a tam ten nenahradí. Ale keby sa ukradlo od neho, nahradí jeho pánovi. Ak by bolo roztrhané divou zverou, donesie to na svedectvo toho, čo bolo roztrhané, nenahradí. A keby si niekto vypožičal niečo od svojho blížneho a dolámalo by sa, alebo by zomrelo, kým by jeho pán nebol s ním, istotne nahradí ak bol jeho pán s ním, nenahradí. Ak to bolo najaté, prišlo za svoju mzdu. Zvedená panna A keby niekto zviedol pannu, ktorá ešte nebola zasnúbená, ale žal by s ňou, dá jej veno a vezme si ju za ženu. Ak by mu ju jej otec nechcel dať s nejakým činom, odváži toľko striebra, koľko sa dáva pannám do vena rôzne. Sirota. Čarodejnici nedáš žiť. Ktokoľvek by ležal s hovedom, istotne zomrie. Ten, kto by obetoval Bohom, krome samému hospodinovi, nech je vyhladený pod kliatbou na úplnú záhubu. Pohostínovi neučiníš krivdy, ani ho nebudeš utláčať, lebo ste boli pohostínmi v egyptskej zemi nebudeš trápiť niktorú vdovu ani sírotu. Keby si ju trápil, sírotu, vtedy vec, že ak bude kričať ku mne o pomoc, istotne počujem jej krik. A rozpáli sa môj hnev a pobijem vás mečom a tak budú vaše ženy vdovy a vaši synovia siroty. Požičanie peňazí Záloh ak požičiaš peniaze môjmu ľudu, niektorému strápenému, ktorý je s tebou, nebudeš mu ako úžerník, nevložíš na neho úžerného úroku. Keby si vzal do zálohu rúcho svojho blížneho, do západu slnca mu to vrátiš. Lebo to je jeho jediný odev, to je jeho rúcho na pokrytie jeho tela. V čomže by ležal? a stalo by sa, keby kričal ku mne o pomoc, že by som počul, lebo ja som milosrdný. Nezlorečiť sudcovi. Prvotiny. Svetý ľud. Sudcom nebudeš zlorečiť, ani kniežaťu vo svojom ľude nebudeš kliať. Z hojnosti svojho obilia ani zo svojich tekutín neumeškáš doniesť prvotiny. Prvorodeného zo svojich synov dáš mne. Tak učiníš so svojím volom i zo so svojím drobným stádom. Sedem dní bude so svojou materou, 8. dňa ho dáš mne. Budete mi svetými ľuďmi a mesa z roztrhaného zverov na poli nebudete jesť, hodíte to psovi. 23. kapitola Zlá povesť, rôzne spory, dar, pohostín. Nepríjmeš falošnej zvesti. Nepoložíš svojej ruky k spoločnej veci s bezbožným, aby si bol svetkom ukrutnosti. Nebudeš nasledovať mnohých, pretože ich je mnoho, robiť zlé, ani nebudeš vypovedať pri súde tak, aby si sa naklonil za väčšinou zohnúť pravdu ani nebudeš opekňovať chudobného v jeho pravote. Keby si nadišiel na vola svojho nepriateľa alebo na jeho osla, ktorý zablúdil, vrátiš ho a dovedieš mu ho späť. Keby si videl osla toho, kto ťa nenávidí, že leží pod svojim bremenom, či by si sa zdržal, aby si mu nepomohol, istotne mu pomôžeš s ním. Nezohneš súdu svojho chudobného v jeho pravote. Vzdiališ sa od lživého slova a nevidného a spravodlivého nezabiješ, lebo neospravedlním bezbožného. Nevezmeš úplatného daru, lebo úplatený dar oslepuje tých, ktorí majú otvorené oči a prevracia slová spravodlivých. Pohostí na nebudeš utláčať, lebo veď sami viete, aký je život pohostína, lebo ste boli pohostínmi v egyptskej zemi. 6 rokov siať, 6 dní pracovať. Meno cudzieho Boha. 6 rokov budeš posývať svoju zem a budeš spratávať jej úrodu. Ale 7. roku ju necháš úhorom a necháš ju na pokoji, aby jedli chudobný tvojho ľudu, a to, čo pozostane po nich, požerie polná zver. Tak učiníš svojej vinici i svojej olivnici. Šest dní budeš robiť svoje práce, ale siedmeho dňa prestaneš, aby si odpočinul tvoj vôľ a tvoj osol, aby si oddýchol syn tvojej dievky aj pohostín vo všetkých veciach, ktoré som vám povedal, budete sa mať na pozore a mena iných bohov nebudete spomínať. Nech sa nepočuje z tvojich úst. Tri výročité slávnosti Trikrát mi budeš sláviť slávnosť v roku. Ostríhať budeš slávnosť nekvasených chlebov. Sedem dní budeš jesť nekvasené chleby tak, ako som ti prikázal, na určený čas v mesiaci Abíbe, lebo v tom mesiaci si vyšiel z Egypta. A neukážete sa pred mojou tvárou s prázdnymi rukami. Potom slávnosť žatví prvotín svojej práce, toho, čo si posial na poli, a konečne slávnosť spratávania plodov na konci roka, keď spraceš svoju prácu z polia. Tri razy v roku sa ukáže každý tvoj mužského pohlavia pred tvárou pána hospodina. Nebudeš obetovať krvi mojej bytnej obeti pri kvase, ani nezostane tu k mojej slávnosti cez noc až do rána. Prvotinu prvých úrod svojej zeme donesieš do domu hospodina svojho Boha. Nebudeš variť kozľa v mlieku jeho materi aniel hospodinov, rôzne zasľúbenia verným. Hľa, ja pošlem aniela pred tebou, aby ťa ostríhal na ceste a aby ťa doviedol na miesto, ktoré som pripravil. Maj na seba pozor pred ním a poslúchaj jeho hlas. Nepopudzuj ho k hnevu, lebo by neodpustil vášho prestúpenia, pretože moje meno je v ňom lebo ak budeš naozaj poslúchať jeho hlas a budeš činiť všetko, čo budem hovoriť, vtedy budem nepriateľom tvojich nepriateľov a budem sužovať tých, ktorí ťa sužijú. Lebo môj aniel pôjde pred tebou a dovedie ťa do zeme Amorea, Heteja, Ferezeja, Kananeja, Heveja a Jebuzeja a vyhladím ho. Nebudeš sa kľaňať ich Bohom, ani im nebudeš slúžiť, ani nebudeš robiť veci, aké oni robia, ale ich rozboríš do základu a ich posvetné stĺpy polámeš na kusy. Ale budete slúžiť hospodinovi svojmu Bohu a požehná tvojmu chlebu a tvojej vode a odstráni nemoc z tvojho stredu. Nebude takej, ktorá by potratila, ani neplodnej v tvojej zemi. Vyplním počet tvojich dňov. Pustím svoj strach pred tebou a predesím každý ľud, proti ktorému prídeš a spôsobím to, že všetci tvoji nepriatelia budú utekať pred tebou. A pošlem sršňov pred tebou, aby vyhnali Heveja, Kananeja, Heteja spred tvojej tváre nevyženiem ho od tvojej tváre v jednom roku, aby sa neobrátila zem na púšť a nerozmnožila sa proti tebe polná zver. Pokuse ho budem vyháňať od tvojej tváre, až sa rozplodíš a zaujmeš zem dedične. A položím tvoju hranicu od Červeného mora až po Filištínske more, a odpúšte až po rieku, lebo dám obyvateľov v zeme do vašej ruky a vyženieš ich od svojej tváre. Neučiníš s nimi zmluvy ani s ich bohmi. Nebudú bývať v tvojej zemi, aby nespôsobili toho, že by si mi hrešil, keď by si slúžil ich bohom, lebo by ti to bolo osídlom. 24. kapitola Mojžiš povolaný na vrch. Obetovanie. Videli Boha. A Mojžišovi riekol, Výdi hore k hospodinovi ty a Áron, Nádab a Abíhu a sedemdesiati zo starších Izraelových a budete sa klaňať zďaleka. A priblíži sa iba sám Mojžiš k hospodinovi, ale oni sa nepriblížia, ani ľud nevýjde s ním hore. Potom prišiel Mojžiš a rozpovedal ľudu všetky slová hospodinové i všetky súdy a všetok ľud odpovedal jedným hlasom a riekli. Všetky slová, ktoré hovoril hospodín, budeme robiť. A Mojžiš napísal všetky slová hospodinové a vstanúc skoro ráno vystavil oltár pod vrchom a postavil dvanásť pamätných stĺpov podľa počtu dvanástich pokolení Izraelových. A poslal mládencov zo synov Izraelových a obetovali zápaly a obetovali hospodinovi bytné obeti pokojné juncov. A Mojžiš vzal polovicu krvi a vlial do medeníc a druhú polovicu krvi výlial na oltár. Potom vzal knihu z mluvy a čítal pred ľudom. A riekli: Všetko, čo hovoril Hospodin, budeme robiť a poslúchať. Vtedy vzal Mojžiš krv a pokropil ľud a riekol: Hľa, toto je krv z mluvy, ktorú učinil s vami Hospodin nad všetkými týmito slovami. Potom vyšiel hore Mojžiš a Áron, Nádab a Abíhu, a 70 zo starších Izraelových. A videli Boha Izraelovho, a pod jeho nohami bolo čosi ako dielo jasnosti zafíra, a ako samo nebo, čo do čistoty. A na kniežatá synov Izraelových nevystrel svojej ruky, hoci videli Boha, a jedli a pili. Mojžiš na vrchu 40 dní a hospodin riekol Mojžišovi, vyjdi ku mne hore na vrch a buď tam a dám ti kamenné dosky a zákon a prikázanie, ktoré som napísal, učiť ich. Vtedy vstal Mojžiš a Jozua, jeho služobník, a Mojžiš vyšiel na vrch Boží. A starším povedal, zostaňte nám tu, dokiaľ sa nevrátime k vám. A hľa, Áron a Húr budú s vami. Kto má nejakú spornú vec, nech ide k ním. Potom vyšiel Mojžiš na vrch a oblak prikryl vrch. A sláva hospodinova prebývala na vrchu Sinaj a oblak ho pokrýval šesť dní a siedmeho dňa zavolal na Mojžiša sprostred oblaku a sláva hospodinova bola na pohľad ako zožierajúci oheň na temene vrchu pred očami synov Izraelových. A Mojžiš vošiel do prostre do blaku a vyšiel na vrch. A Mojžiš bol na vrchu 40 dní a 40 nocí. 25. kapitola Rozkaz vybrať potrebné na svätyňu. A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol. Hovor synom Izraelovým, aby mi vybrali obeď pozdvihnutia od každého človeka, ktorého srdce učiní ochotného, príjmete moju obeď pozdvihnutia. A toto je tá obeď pozdvihnutia, ktorú vyberiete od nich. Zlato, striebro a meď. Hyacintovo modrý postav, purpur, červec, dvakrát farbený, kment a koziu srst. I baranie košky farbené na červeno i jazvečie košky a šitýmové drevo. Olej na svetlo, voňavé veci na olej, na pomazávanie a voňavé koreniny na kadivo onichínové kamene a iné kamene na osádzanie do efoda a náprsníka. A spravia mi svetiňu, aby som býval uprostred nich. Podľa všetkého toho, čo ti ukážem, podobu Božiu príbytku, podobu všetkého jeho náradia, tak učiníte všetko. Truhla zmluvy a spravia trúhlu zo ového dreva, ktorá bude 2,5 lakťa dlhá, 1,5 lakťa bude široká a 1,5 lakťa bude vysoká. Pokrieš ju čistým zlatom, znútra i zvonku ju pokrieš a spravíš na nej zlatý veniec dookola. A uleješ jej štyri zlaté obrúčky, ktoré dáš na jej štyri uhly, dve obrúčky na jej jednu stranu a dve obrúčky na jej druhú stranu. A spravíš sochory zo šitýmového dreva a pokriež ich zlatom. A sochory vovlečieš do obrúčok na bokoch truhly, nosiť na nich truhlu. Sochory budú stále v obrúčkach truhly, neuhnú od nej. A dáš do truhly svedectvo, ktoré ti dám a spravíš pokrývku, čiže z z čistého zlata. Dvá pol lakťa bude dlhá a lakťa pol bude široká. A spravíš dvoch cherubov zo zlata, z kujného zlata ich spravíš z oboch koncov pokrývky. A sprav jedného cheruba z jedného konca a druhého cheruba z druhého konca z pokrývky vedno z nej spravíte cherubov na jej oboch koncoch a cheruby budú mať rozsiahnuté krídla z vrchu, zakrývajúc svojimi krídlami pokrývku a svoje tváre budú mať obrátené jeden k druhému. Na pokrývku budú obrátené tváre cherubov. A dáš pokrývku na truhlu z vrchu a do truhly dáš svedectvo, ktoré ti dám. A tam budem prichádzať k tebe a budem hovoriť s tebou sponad pokrývky, spomedzi obidvoch cherubov, ktorí budú nad truhlou svedectva o všetkom, čo ti rozkážem dotyčne snov Izraelových. Stôl A spravíš stôl zo šitýmového dreva, dva lakte bude dlhý, lakeť široký a jeden a pol lakťa vysoký. A pokrieš ho čistým zlatom a spravíš mu zlatý veniec dookola a taktiež mu spravíš obrubu z doštice širokej nadlaň dokola a spravíš jeho obrube zlatý veniec dokola. A spravíš mu štyri zlaté obrúčky a obrúčky dáš na štyri uhly, ktoré sú pri jeho štyroch nohách. Obrúčky budú tesne pri obrube a budú založiská pre sochory na nosenie stola. A spravíš sochory zo šitýmového dreva, a pokriež ich zlatom a stôl sa bude nosiť na nich. A spravíš jeho misy, jeho lyžice, jeho čaše a jeho konvice, ktorými sa bude lievať liatá obeď, spravíš ich z čistého zlata. A na stôl dáš chlieb tváre Božej, aby bol predo mnou ústavične. Svietnik Spravíš aj svietnik z čistého zlata, z kujného zlata sa spraví svietnik, jeho bedro i jeho driek, jeho kalíšky, jeho makovice a jeho kvety budú z neho. Šesť ramien bude vychádzať z jeho bokov, tri ramená svietnika z jeho jedného boku a tri ramená svietnika z jeho druhého boku. Tri kalíšky mandľovej podoby na jednom ramene makovička a kvet a tri kalíšky mandľovej podoby na druhom ramene makovička a kvet, tak sa spraví všetkým šiestim ramenám vychádzajúcim zo svietnika. A na samom svietniku tiež budú štyri kalichy mandľovej podoby, jeho makovice a jeho kvety. Makovica bude pod dvoma ramenami z neho a makovica pod druhými dvoma ramenami z neho a makovica pod tretími ramenami z neho. Tak bude všetkým šiestim ramenám vychádzajúcim zo svietnika. Ich makovice aj ich ramená budú z neho. Celý bude z jedného kusa kujného zlata čistého a spravíš jeho lampy sedem a kňaz bude zapaľovať jeho lampy a bude svietiť do popredia predeň. Jeho štipce na čistenie i jeho dusítka budú z čistého zlata. Z centa čistého zlata ho spravia so všetkými tými nádobami. A hľaď, aby si spravil veci podľa ich podoby, ktorá ti bola ukázaná na vrchu. 26. kapitola pokrovce na stán, oká, háčky a iné. A príbytok spravíš z desiatich pokrovcov, ktoré budú zo súkaného kmentu, z hyacintovo modrého postavu, purpuru, červca, dvakrát farbeného, s cherubmi dôvtipného diela umeleckého ich spravíš. Dĺžka jedného pokrovca bude 28 lakťov a šírka jedného pokrovca 4 lakte. Všetky pokrovce budú mať jednu a tú istú mieru. Peť pokrovcov bude spojených jeden s druhým a druhých peť pokrovcov tiež spojených jeden s druhým. A narobíš hyancintovo modrých vôk na okraj prvého pokrovca od kraja kde sa má spojiť a takisto spravíš aj na okraj posledného pokrovca, kde sa má spojiť s druhým. 50 vôk spravíš na prvom pokrovci a 50 vôk spravíš na konci pokrovca, kde sa má spojiť s druhým. Oká majú zaberať jedno naproti druhému. A spravíš 50 zlatých háčikov a spojíš pokrovce jeden s druhým háčikami a príbytok bude jednotný. A narobíš pokrovcov z kozej srsti na stán, na vrch, na príbytok. Jedenáct takých pokrovcov spravíš. Dĺžka jedného pokrovca bude 30 lakťov a šírka jedného pokrovca 4 lakte. Všetkých jedenáct pokrovcov bude mať jednu a tú istú mieru. A päť pokrovcov spojíš osobitne a tých šesť pokrovcov zase osobitne a šiestý pokrovec zložíš vo dvoje napredok v čele stánu. A spravíš 50 vok po kraji jedného pokrovca krajného, kde sa má spojiť, a 50 vok po kraji druhého pokrovca na druhé spojenie. A spravíš 50 medených háčkov a vopneš háčky do vok a tak pospájaš stán a bude jeden celok. A čo do toho, čo bude zostávať z pokrovcov stánu a prevísať, polovica presahujúceho pokrovca bude vysieť v tyle príbytku. A lakeť z jednej strany a keď z druhej strany toho, čo zostáva po dĺžke pokrovcov stánu, bude vysieť na strany príbytku z jednej i z druhej strany prikrývať ho a taktiež spravíš pokrov stánu z baraných koží, zafarbených na červeno a pokrov z jazvečích koží po vrchu. Dosky príbytku, podstavce, zásuvky A narobíš dosiek na príbytok zo šitýmového dreva stojatých. Dĺžka dosky bude 10 lakťov a 1,5 lakťa šírka jednej dosky. Každá doska bude mať dva čapy spojené jeden s druhým. Takto urob všetkým doskám príbytku. A teda spravíš dosky na príbytok. 20 dosiek pre južnú stranu k poludňu. A spravíš 40 podstavcov zo striebra pod tých 20 dosiek, dva podstavce pod jednu dosku pre jej dva čapy a dva podstavce pod druhú dosku pre jej dva čapy a pre druhý bok príbytku pre severnú stranu 20 dosiek. Ich 40 podstavcov bude tiež zo striebra, dva podstavce pod jednu dosku a dva podstavce pod druhú dosku. A pre zadnú stranu príbytku k moru spraví 6 dosiek a dve dosky spravíš pre uhly príbytku na zadnej strane, ktoré budú vo dvoje od spodku a budú dokonale spojené v jeden celok na svojom vrchu do jedného kruhu. Tak bude s nimi oboma, budú pre oba tie uhly. Bude ich 8 dosiek a ich podstavcov zo striebra bude 16 podstavcov, dva podstavce pod jednu dosku a dva podstavce pod druhú dosku a narobíš zásuviek na spojenie zo šitýmového dreva, päť ich bude pre dosky jednej strany príbytku a päť zásuviek pre dosky druhej strany príbytku a päť zásuviek pre dosky zadnej strany príbytku k moru. A prostredná zásuvka uprostred dosiek bude siahať od jedného konca po druhý. Dosky pokrieš zlatom a ich kruhy spravíš zo zlata, Ložiská to pre zásuvky a zásuvky tiež pokrieš zlatom. A tak postavíš príbytok podľa jeho spôsobu, ktorý ti bol ukázaný na vrchu. Opona, stĺpy a iné. A spravíš priehradnú oponu z hyacintovo-modrého postavu, z púrpuru, červca, dvakrát farbeného a zo súkaného kmentu, spravíš ju dôvtipným dielom umleckým s cherubami a zavesíš ju na štyri stĺpy zo šitýmového dreva, pokryté zlatom, aj ich háky budú zo zlata a budú stáť na štyrok podstavcoch zo striebra. A dáš oponu na háčky a vniesieš ta dovnútra za oponu truhlu svedectva. A opona vám bude oddieľovať svetiňu od svetine svetých a položíš pokrývku na truhlu svedectva vo svetini svetých a postavíš stôl zvonku pred oponu a svietnik naproti stolu po strane príbytku na juh a stôl dáš na severnú stranu a spravíš záclonu dveriam stánu z hiacintovo modrého postavu, purpuru, červca, dvakrát farbeného, a zo súkaného kmentu a bude to práca výšivkára. A spravíš pre záclonu 5 stĺpov zo šitýmového dreva a pokrieží ich zlatom. Aj ich háky budú zo zlata a uleží 5 podstavcov z medy. 27. Kapitola Oltár na zápali a spravíš oltár zo šitýmového dreva, päť lakťov bude jeho dlžky a päť lakťov jeho šírky. Oltár bude štvorhranný a jeho výška bude tri lakte. A spravíš mu jeho rohy na štyroch jeho uhloch, z neho budú jeho rohy a pokrieš ho meďou. A spravíš jeho hrnce na jeho popol i jeho lopatky, jeho čaše, jeho vidlice a jeho nádoby na uhlie všetko jeho náradie spravíš z medi. A spravíš mu mrežu prácu na spôsob siete z medi. A spravíš na sieť štyri medené kruhy na jej štyroch rohoch. A dáš ju pod obrubu oltára zo spodku a sieť bude až do polovice oltára. A spravíš oltáru sochory, sochory zo šitýmového dreva a pokrieží ich meďou. A jeho sochory budú vovlečené v kruhoch, a sochry budú po oboch stranách oltára, keď ho ponesú. Dutý z dosiek ho spravíš, ako ti bolo ukázané na vrchu, tak spravia. Koberce dvora, stĺpy a iné. Spravíš dvor príbytku. Pre južnú stranu k poludniu bude mať dvor koberce z osúkaného kmentu s tolakťou dĺžky, toľko bude mať jedna strana. Jeho stĺpov bude 20 a ich podstavcov tiež 20 z medí. Háky stĺpov a spojovacie žrde budú zo striebra. A tak bude i pre severnú stranu v dlžke kobercov 100 lakťov dlžky a jeho stĺpov 20 a ich podstavcov 20 z medí. Háky stĺpov a ich spojovacie žrde zo striebra a šírka dvora na západnej strane od mora bude mať kobercov v dĺžke 50 lakťov. Ich stĺpov bude 10 a ich podstavcov 10. A šírka dvora prednej strany východnej 50 lakťov. A 15 lakťov budú koberce jedného boku vchodu, ich stĺpy 3 a ich podstavce 3. A pre druhý bok vchodu 15 lakťov kobercov, ich stĺpy tri a ich podstavce tri. A brána dvora bude mať záclonu 20 lakťov šírky z hyacintového modrého postavu, purpuru, červca, dvakrát farbeného a zo súkaného kmentu. A bude to práca výšivkára, ich stĺpy štyri, aj ich podstavce štyri. Všetky stĺpy dvora dokola budú pospájané striebrom, ich háky budú zo striebra a ich podstavce z medí. Dĺžka dvora bude 100 lakťov a šírka po 50 a výška 5 lakťov, súkaný kment a ich podstavce z medí. Všetky nádoby príbytku ku všetkej jeho službe i všetky jeho kolíky, ako aj všetky kolíky dvora budú z medí olej na svetlo. A ty prikážeš synom Izraelovým, aby nadonášali k tebe čistého oleja olivového, získaného tlčením na svetlo, postaviť lampu, ktorá by vždycky horela. V stáne zhromaždenia zvonku pred oponou, ktorá bude nad svedectvom, bude ju upravovať Áron a jeho synovia, aby horela od večera až do rána pred hospodinom. To bude večným ustanovením po ich pokoleniach, ktoré sa bude zachovávať od synov Izraelových. 28. kapitola Sveté rúcho A ty vezmeš k sebe Árona, svojho brata a jeho synov s ním spomedzi synov Izraelových, aby mi konal kniazskú službu. Áron, Nádab a Abihu, Eleazár a Itamár, synovia Áronovi. A spravíš Áronovi svojmu bratovi sveté rúcha na slávu a na ozdobu. A ty budeš hovoriť všetkým remeselníkom múdreho srdca, kde ktorého z nich som naplnil duchom múdrosti, aby spravili rúcha Áronove posvetiť ho, aby mi konal kniazskú službu. A toto sú rúcha, ktoré spravia – náprsník, efot, plášť a sukňu spletenej látky, čapicu a pás. A tak spravia sveté rúcha Áronovi, tvojmu bratovi a jeho synom, aby mi konal kniazskú službu. A oni vezmú zlato a hyacintovo modrý postav, purpur, červec, dvakrát farbený a kment. Efot, jeho náplecníky, pás, kameň s menami synov Izraelových. A spravia efot zo zlata z jacintovo modrého postavu purpuru červca dvakrát farbeného a zo súkaného kmentu všetko to dôvtipného diela umeleckého. Bude mať dva náplecníky spojené na oboch svojich koncoch a tak bude spojený v jedno aj efodový opasok, ktorý bude na ňom, tej istej práce, z toho istého bude, zo zlata, hyacintovo modrého postavu, purpuru, červca, dvakrát farbeného a zo súkaného kmentu. A vezmeš dva kamene Onyxa a vyrieš na nich mená synov Izraelových. Ich šesť zmien na jeden kameň a ostatných šesť zmien na druhý kameň podľa poriadku ich narodenia. Bude to práca remeselníka, ktorý reže kameň. Ako rity na pečati, tak vyrieš na oba tie kamene s menami synov Izraelových a spravíš ich tak, aby boli obrúbené pletivom zo zlata. Potom položíš oba kamene na náplecníky Jefoda, pamätné kamene, aby boli pamiatkou na synov Izraelových, a Áron bude nosiť ich mená pred hospodinom na oboch svojich pleciach na pamiatku. A spravíš pletivá zo zlata. Spravíš aj dve retiasky z čistého zlata, ktoré spravíš na spôsob motúzov stáčanej práce a dáš stáčané retiasky na tie pletivá. Náprsník s urím a tumím a spravíš náprstník súdu dvovtipným dielom umeleckým, aká bude práca Efoda, taký aj on spravíš zo zlata, z hyacintovo modrého postavu purpuru, červca dvakrát farbeného a zo súkaného kmentu ho spravíš. Štvorhradný bude, vo dvoje zložený, piať bude jeho dlžky a piať jeho šírky a vrúbiš doň v vrúbi, kameňa štyri rady kameňa. Rad. Rubín, topas a smaragd, prvý rad. Druhý rad. Karbunkulus, zafír a diamant. Tretí rad. Ligúr a a ametist. Štvrtý rad. Chryzolit, onyx a jaspis. Zlatom budú opletené vo svojich vrúboch a kameňou bude s menami synov Izraelových 12, s ich menami, rity ako na pečati, každý so svojím kameňom budú pre 12 pokolení. A náprsník spravíš motúskové reťazky. Prácu to na spôsob povrázkov z čistého zlata. A spravíš na náprsník dve obrúčky zo zlata a tie obrúčky dáš na dva konce náprsníka a zase tie dva zlaté povrázky pripravíš na tie dve obrúčky na konce náprsníka. A dva konce dvoch povrázkov dáš na dve pletivá a tak pripneš na náplecníky jefoda na predku. A spravíš aj druhé dve obrúčky zo zlata a pripravíš ich na druhé dva konce náprsníka na jeho okraj z tamtej spodnej strany jefoda dovnútra a spravíš dve obrúčky zo zlata, ktoré dáš na oba nápletníky efoda zo spodku, na predku pri jeho spojení hore nad opaskom efoda. Tak priviažu náprsník od jeho obrúčok k obrúčkam efoda šnúrov z hyacintovo-modrého postavu, aby bol nad opaskom efoda a aby neodstával náprsník od efoda a Áron bude nosiť mená synov Izraelových na náprsníku súdu na svojom srdci, keď bude vchádzať do svetine na pamiatku pred hospodinom ustavične. A dáš do náprsníka súdu Urím a Tumím a budú na srdci Áronovom, keď bude vchádzať pred hospodina a Áron bude nosiť súd synov Izraelových na svojom srdci pred hospodinom ustavične plášť, jablka a zvončeky. A spravíš plášť efodu celý z jacintovo modrého postavu. Obojok pre hlavu bude mať na svojom prostredku, jeho obojok bude mať len dookola, prácu odkáča a bude mať obojok ako pancier. Neroztrhne sa. A na jeho podolku spravíš granátové jablká z jacintovo modrého postavu, purpuru, červca dvakrát farbeného na jeho podolku dokola a zlaté zvončeky po medzine dokola. Zlatý zvonček a granátové jablko a zase zlatý zvonček a granátové jablko na podolku plášťa dokola. A bude to na Áronovi, aby sveto slúžil a počuje sa jeho zvuk, keď bude vchádzať do svety pred hospodina i keď bude vchádzať a nezomrie. Sveté hospodinovi. Čapice, sukne a iné. A spravíš bliašok z čistého zlata a vyrieš na ňom rity, ako na pečati. Sveté hospodinovi. Pripravíš ho na šnúrku z jacintovo modrého postavu a bude na čapici, na predku, na čapici bude a bude na čele Áronovom a tak bude nosiť Áron neprávosť svetých vecí, ktoré zasvetia synovi a Izraelovi, nech by to boli akékoľvek ich sveté dary a bude na jeho čele ustavične, aby boli príjemné pred hospodinom. A utkáš sukňu na spôsob pletiva z kmentu a spravíš aj čapicu z kmentu a opasok spravíš práce šivkára a synom Áronovým spravíš sukne a spravíš im aj opasky a čiapky im spravíš na slávu a na ozdobu. A tak oblečieš do toho Árona, svojho brata a jeho synov s ním a pomažeš ich a naplníš ich ruku a posvetíš ich a budú mi konať kniazskú službu. Sprav im aj ľanové nohavice na pokrytie tela hanby, od bedier až po stehná budú siať a budú na Áronovi a na jeho synoch, keď budú vchádzať do stánu zhromaždenia alebo keď sa budú blížiť k oltáru, aby sveto slúžili v svetini a neponesú neprávosti a nezomrú. Bude mu to väčným ustanovením jeho semenu po ňom. 29. kapitola Spôsob vysviacania, kniazov oblek, pomazanie, obeď. A toto je to, čo im učiníš, aby si ich vysvetil, aby mi potom konali kniazskú službu. Vezmi jedného junca z hoviat a dvoch baranov bez vady. Nekvasený chlieb a nekvasené koláče zamiesené s olejom a nekvasené osúchy pomazané olejom urobíš ich z bielej múky pšeničnej a dáš to do jedného koša a budeš to obetovať v koši spolu istým juncom i s oboma baranmi. A Árona a jeho synov dovedieš ku dveriam stánu zhromaždenia a umieš ich vodou. Potom vezmeš rúcha a oblečieš Árona do sukne, do efodového plášťa, do efodu a do náprsníka a prepášeš ho opaskom efoda a položíš čapicu na jeho hlavu a dáš korunu svetosti na čapicu. Potom vezmeš olej na pomazávanie a vyleješ na jeho hlavu a pomažeš ho. A dovedieš i jeho synov a oblečieš ich do sukien a opášeš ich pásom. Árona i jeho synov a poviažeš im čiapky na hlavu a budú mať kňastvo väčným ustanovením a naplníš ruku Áronovu a ruku jeho synov a tak ich vysvetíš. Potom dovedieš Junca pred stán zhromaždenia a Áron a jeho synovia položia svoje ruky na hlavu Junca. A zabiješ Junca pred hospodinom pri dveriach stánu zhromaždenia a vezmeš z krvi junca a dáš na rohy oltára svojím prstom a všetku ostatnú krv vyleješ k základu oltára. A vezmeš všetok tuk, ktorý pokrýva vnútornosti i bránicu s pečenou, aj obe ľadviny s tukom, ktorý je na nich a zapálíš to na oltári. A meso junca a jeho kožu i s jeho lajnom spáliš ohňom vonku za táborom. To je obeď za hriech. A vezmeš toho jedného barana a Áron a jeho synovia položia svoje ruky na hlavu barana. A zabiješ barana a vezmeš jeho krv a pokropíš hore oltár dookola. A barana posekáš na jeho kusy a umieš jeho vnútornosti i jeho nohy a pokladieš ich na jeho kusy i na jeho hlavu a zapálíš celého barana na oltári. To je zápalná obeď hospodinovi, upokojujúca vôňa, je to ohňová obeď hospodinovi. Potom vezmeš druhého barana a Áron a jeho synovia položia svoje ruky na hlavu barana. A zabiješ barana a vezmeš z jeho krvi a dáš na boltec ucha Áronovho a na boltec pravého ucha jeho synov a na palec ich pravej ruky i na palec ich pravej nohy a krv vykropíš hore na oltár dookola. A vezmeš z krvi, ktorá bude na oltári, a zolia na pomazávanie a pokropíš Árona a jeho rúcha a jeho synov a rúcha jeho synov s ním a bude svetý on, jeho rúcha, jeho synovia i rúcha jeho synov s ním a vezmeš z barana tuk i tukom orastený chvost a tuk pokrývajúci vnútornosti a bránicu pečene a obe ľadviny s tukom, ktorý je na nich, a pravú lopatku, pretože je to barán vysviacký naplnením ruky, a jeden peceň chleba, jeden chlebový koláč s olejom a jeden osúch z koša nekvasených chlebov, ktorý je pred hospodinom. A položíš to všetko na ruky Áronove a na ruky jeho synov a budeš to povznášať na rukách sem a tá obeťou povznášania pred hospodinom. Potom to vezmeš z ich ruky a zapáliš na oltári na zápalnú obeť, aby to bolo upokojujúcou vôňou pred hospodinom. Je to ohňová obeť hospodinovi. A vezmeš hruď z barana naplnenia ruky, ktorá bude Áronovi a budeš ju povznášať na rukách sem a tá obeťou povznášania pred hospodinom a bude to tebe zapodiel. Teda posvetíš hruď obeti povznášania a lopatku obeti povzdvihnutia to, čo bolo sem a ta povznášané a čo bolo pozdvihnuté z barana naplnenia ruky z toho, čo bude Áronovi a z toho, čo bude jeho synom a bude to Áronovi a jeho synom večným ustanovením od synov Izraelových, lebo je to obeď pozdvihnutia a obeď pozdvihnutia bude od synov Izraelových z ich pitných obetí pokojných, ich obeď pozdvihnutia bude patriť hospodinovi. A sveté rúcha, ktoré má Áron, budú jeho synom po ňom pomazávať ich v nich, a naplňať v nich ich ruku. Sedem dní ich bude obliekať kniaz na miesto neho z jeho synov, ktorý vojde do stánu zhromaždenia, aby sveto slúžil v svetini. A vezmeš barana naplnenia ruky a uvaríš jeho meso na svetom mieste. A tak bude jesť Áron a jeho synovia meso barana a chlieb, ktorý bude v koši pri dveriach stánu zhromaždenia a budú jesť tie veci, ktorými bolo pokrytím zmierené naplniť ich ruky, vysvetiť ich. Ale cudzí nebude jesť z toho, pretože sú to sveté veci. Ak zostane volačo z mesa naplnenia ruky a z chleba až do rána, spáliš pozostalé ohňom, nebude sa jesť, lebo je to sveté. Teda tak učiníš Áronovi a jeho synom, Všetko tak, ako som prikázal tebe, sedem dní budeš plniť ich ruku. A na každý ten deň pripravíš Junca obeti za hriech na čistenie, pokrýť hriech a odhriešiť oltár tým, že pokrieš na ňom hriech a pomažeš ho, aby si ho tak posvetil. Sedem dní budeš pokrývať na oltári hriech, a tak ho očistevať a posvetíš ho a oltár bude svetosvetý, všetko, čokoľvek sa dotkne oltára, bude sveté. Ustavičná obeď A toto je to, čo pripravíš, čo budeš obetovať na oltári? Dvochročných baránkov na každý deň ustavične. Jedného baránka budeš obetovať ráno a druhého baránka budeš obetovať k večeru. A desatinu eftiemnej múky bielej, zamiesenej vo štvrtine hýna oleja, získaného tlčením, a liatu obeď, štvrtinu hýna vína, na jedného baránka. A druhého baránka budeš obetovať k večeru. A aká je obilná obeď ranná, a aká jej liata obeď, tak učiníš všetko i pri tejto obeti, aby bola upokojujúcou vôňou, ohňovou obeťou hospodinovi. To bude ustavičná obeť zápalná po vašich pokoleniach, obetovaná pri dveriach stánu zhromaždenia pred hospodinom, kam budem prichádzať k vám, aby som tam hovoril s tebou. A ta budem prichádzať k synom Izraelovým, a miesto bude posvetené mojou slávou. A posvetím stán zhromaždenia a oltár a posvetím Árona i jeho synov, aby mi konali kniazskú službu. A budem bývať uprostred synov Izraelových a budem im Bohom. A poznajú, že ja som hospodin, ich Boh, ktorý som ich vyviedol z egyptskej zeme, aby som býval v ich strede, ja, hospodin, ich boh. 30. kapitola Oltár na kadenie A spravíš oltár na pálenie kadiva. Spravíš ho zo šitýmového dreva. Lakeť bude jeho dlžky a lakeť jeho šírky, štvor hraný bude a dva lakte bude jeho výška, z neho budú jeho rohy. A pokrieš ho čistým zlatom jeho vrch i jeho steny dookola i jeho rohy. A spravíš mu zlatú obrubu podoby venca dookola. A spravíš mu po dvoch obrúčkach zo zlata, pod jeho obrubou na oboch jeho uhloch, tak urobíš na oboch jeho stranách a budú ložiskami pre sochory nosiť ho na nich. A sochory spravíš zo šitýmového dreva a pokriež ich zlatom a dáš ho pred oponu, ktorá je nad truhlou svedectva, pre pokrývku, ktorá je na svedectve, kam budem prichádzať k tebe. A Áron bude na ňom kadiť kadivo z voňavých vecí každého rána, keď upraví lampy, vtedy to bude kadiť. A keď zapáli Áron lampy k večeru, tiež to bude kadiť, to bude ustavičné kadivo pred hospodinom po vašich pokoleniach. Nezapálite na ňom cudzieho kadiva ani zápalu, ani obilnej obeti, ani nevylejete na ňom liatej obeti. A Áron vykoná zmierenie pokrytím hriechu na jeho rohoch raz v roku donesúc z krvi obeti za hriech v deň zmierenia, raz v roku pokrie na ňom hriech po vašich pokoleniach svetý bude hospodinovi. Daň započítaných do vojska A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, keď budeš počítať počet synov Izraelových, tí, ktorí z nich budú uznaní za súcich do vojska, dajú každý hospodinovi zmierne za svoju dušu hneď, keď ich uznáš za súcich a nebude na nich rany, keď ich budeš počítať. Toto dajú. Každý, ktorý prejde do počtu súcich, dá pol šekla v šekle svetine. Taký šekel má 20 ger. Pol šekla bude obeťou po hospodinovi. Každý, ktorý prejde medzi počítaných vo veku od 20 rokov a vyššie, dá hospodinovi obeť pozdvihnutia. Bohatý nedá viacej a chudobný nedá menej ako polšekla, dajúc hospodinovi obeď pozdvihnutia, aby ste pokryli hriech na svojich dušiach. A vezmeš peniaze toho pokrytia od synov Izraelových a dáš ich na službu stánu zhromaždenia a budú synom Izraelovým na pamiatku pred hospodinom na pokrytie hriechu na vašich dušiach. Umyvák Hospodin hovoril Mojžišovi a riekol: Spravíš aj medený umývák, ktorého podstavec bude tiež z medí na umývanie a umiestiš ho medzi stán zhromaždenia a medzi oltár a nalieš do neho vody. A Áron a jeho synovia si budú umývať z neho svoje ruky a svoje nohy keď budú vchádzať do stánu zhromaždenia, budú sa umývať vodou, aby nezomreli, alebo keď sa budú blížiť oltáru, aby svetoslúžili, aby zapaľovali ohňovú obeď hospodinovi. Teda umijú si svoje ruky a svoje nohy a nezomrú a bude im to väčným ustanovením jemu i jeho semenu po ich pokoleniach. Olej na pomazávanie a hospodin hovoril Mojžišovi a riekol: A ty si vezmi voňavých vecí najprednejších, samotečenej mirhy 500 šeklov a voňavej škorice polovicu toho 250 i voňavej trstiny 250 kasie 500 v šekle svetine a olivového oleja mieru hín. A spravíš z toho olej na svetej pomazávanie. Lekárnickú masť voňavú prácov lekárnika. Bude to olej na sveté pomazávanie. A pomažeš ním stán zhromaždenia a truhlu svedectva, stôl a všetky jeho nádoby, svietniky a všetky jeho náčinia i oltár na kadenie. Oltár na zápaly a všetko jeho náradie, umývák a jeho podstavec a postavíš tie veci a budú svetosvetým všetko, čokoľvek sa ich dotkne, bude sveté. Pomažeš aj Árona a jeho synov a vysvetíš ich, aby mi konali kniazskú službu a synom Izraelovým budeš hovoriť a povieš. Toto mi bude olej na sveté pomazávanie po vašich pokoleniach. Nevyleje sa na telo človeka, a čo domierí jeho zloženia, nespravíte jemu podobného oleja, svetý je, svetým vám bude. Ktokoľvek by spravil podobnú masť a kto by z nej dal na cudzieho, vyťatý bude zo svojho ľudu. Kadivo A hospodin riekol Mojžišovi, vezmi si voňavých vecí, kvapavej živice, onychy a galbanu, voňavých vecí a čistého kadiva libánskeho, každé bude rovnakej váhy. A spravíš z toho kadivo voňavú vec, zhotovenú na lekárnický spôsob, osolené, čisté a sveté. A utlčieš niečo z toho nadrobno a dáš z toho pred svedectvo v stáne zhromaždenia, kam budem prichádzať k tebe. Sveto svetým vám bude a kadiváke spravíš, čo do pomeru jeho zloženia, nespravíte sebe, bude ti svetým pre hospodina. Človek, ktorý by spravil niečo ako to, aby to voňal, bude vyťatý zo svojho ľudu. 31. kapitola Umelci pre potrebu stánu A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, Víc menom som povolal Bekaléla, syna Úryho, syna Húrovho, z pokolenia Júdovho. A naplnil som ho duchom Božím, múdrosťou, rozumnosťou a umením, a to vo všelijakom diele, aby bol schopný vymyslieť dôvtipné veci a pracovať v zlate, striebre a v medí a rezať kameň na osádzanie, ako je rezať drevo, pracovať v každom diele. A ja hľadal som Aholiába, syna Achisámachovho, z pokolenia Dánovho, aby pracoval s ním a do srdca všetkých, ktorí sú múdreho srdca, dal som múdrosť a spravia všetko, čo som ti prikázal. Stán zhromaždenia, truhlu, svedectva a pokrývku ktorá bude na nej a všetko náradie stáno. Aj stôl a jeho nádoby, čistý svietník, a všetko jeho náčinie a oltár pre kadivo. Aj oltár pre zápaly a všetko jeho náradie, aj umývák a jeho podstavec. I jemné pletené rúcha do služby a sveté rúcha pre Árona, kniaza a rúcha jeho synov, aby konali kniazskú službu a olej na pomazávanie a kadivo zvoňavých vecí pre svetinu všetko spravia tak, ako som ti prikázal. Sobota A ešte povedal hospodín Mojšišovi a riekol, a ty hovor synom Izraelovým a povedz, avšak mojej soboty budete ostríhať, lebo je to znamením medzi mnou a medzi vami po vašich pokoleniach, aby sa vedelo, že ja som hospodin, ktorý vás posvecujem. A budete ostríhať sobotu, lebo vám je svetá, kto by ju poškvrdnil, istotne zomrie, lebo ktokoľvek by v nej robil nejakú prácu, tá duša bude vyťatá z svojho ľudu. Šesť dní sa bude robiť práca a v siedmi deň je sobota odpočinutia sveté hospodinovi. Každý, kto by robil nejakú prácu v sobotný deň, istotne zomrie. Preto budú synovia Izraelovi ostríhať sobotu tak, aby svetili sobotu po svojich pokoleniach väčšnou zmluvou. Je to znamením medzi mnou a medzi synmi Izraelovými na veky, lebo šesť dní činil hospodin nebesia a zem a siedmeho dňa prestal a odýchol si a dal Mojžišovi, keď s ním dohovoril na vrchu Sinaj, dve dosky svedectva, kamenné dosky, popísané prstom Božím. 32. kapitola Zlaté tela A keď videl ľud, že Mojžiš len neschádza z vrchu, zromaždil sa ľud na Árona a povedali mu, Vstaň a sprav nám bohov, ktorí pôjdu pred nami, lebo čo do toho Mojžiša, muža, ktorý nás vyviedol z egyptskej zeme, nevieme, čo sa mu stalo. A Áron im povedal, strhajte zlaté náušnice, ktoré sú na ušiach vašich žien, vašich synov a vašich dcer a doneste ku mne. A všetok ľud, všetci si strhali zlaté náušnice, ktoré boli na ich ušiach a doniesli Gáronovi. A vzal to z ich ruky a sformujúc to rydlom, spravil z toho zliate tela. A povedali, toto sú tvoji bohovia Izraelu, ktorí ťa vyviedli hore z egyptskej zeme. Keď to videl Áron, vystavil oltár pred ním a Áron volal a riekol, zajtra bude slávnosť hospodinova. Potom na druhý deň vstali skoro ráno a obetovali zápaly a doviedli pokojné obeti a ľud sadol, aby jedol a pil, a vstali, aby sa hrali. Mojžišova prímluva A hospodin hovoril Mojžišovi, choď, zídi, lebo sa porušil tvoj ľud, ktorý si vyviedol hore z egyptskej zeme. Skoro zišli z cesty, ktorú som im prikázal. Spravili si teľa, z liatinu a kláňajú sa mu a obetujú mu a vravia, toto sú tvoji bohovia Izraelu, ktorí ťa vyviedli hore z egyptskej zeme. A hospodin riekol Mojžišovi, videl som tento ľud a hľa je to ľud tvrdejšie. A tak teraz ma nechaj, aby sa rozpálil môj hnev na nich, aby som ich vyhladil a učiním teba veľkým národom. Ale Mojžiš prosil pokorne hospodina svojho boha o milosť a vravel. Prečo sa o hospodine roznecuje tvoj hnev na tvoj ľud, ktorý si vyviedol z egyptskej zeme veľkou silou a mocnou rukou? Prečo majú povedať egyptiania, že vraj ich vyviedol na zlé, aby ich pobil na vrchoch a aby ich vyhladil z tváre zeme? Odvráť sa od prchlivosti svojho hnevu a ľutuj zlého, ktoré si usúdil svojmu ľudu. Pametaj na Abraháma, Izáka a na Izraela, na svojich služobníkov, ktorým si prisál sám na seba a hovoril si im. Rozmnožím vaše semeno ako hviezdy nebies a celú túto zem, o ktorej som hovoril, dám vášmu semenu a zdedia ju na veky. A hospodin ľutoval zlého, o ktorom hovoril, že ho učiní svojmu ľudu. Mojžiš rozbije dosky zákona. Karhá Árona, pomstí modlárstvo levitami. Modlí sa. A Mojžiš obrátiac sa zišiel z vrchu a dve dosky svedectva mal vo svojej ruke, dosky popísané na oboch stranách z jednej z druhej strany boli popísané. Dosky boli dielom Božím, písmo bolo písmom Božím, ktoré bolo vyrité na doskách. A keď počul Jozua hlas ľudu, že kričí, povedal Mojžišovi, krik boja je v tábore. A on povedal, nie je to krik, ako sa ozýva víťazstvo, ani nie je to krik, ako sa ozýva porážka. Ja čujem hlas spevu. A stalo sa, keď sa priblížil k táboru a keď uvidel tela a kolotance, že sa rozpálil hnev Mojžišov a hodil dosky zo svojich rúk a rozbil ich pod vrchom. Potom vzal tela, ktoré spravili a spálil ho v ohni a rozdrvil až na prach a vysípúc to na vody dal piť synom Izraelovým. A Mojžiš povedal Áronovi, čo ti urobil tento ľud, že si naň uviedol veľký hriech. A Áron povedal, nech sa neroznecuje hnev môjho pána. Ty znáš tento ľud, že je náchylný k zlému. Povedali mi, správ nám bohov, ktorí pôjdu pred nami, lebo čo do toho Mojžiša, muža, ktorý nás vyviedol hore z egyptskej zeme, nevieme, čo sa mu stalo. A povedal som im, kto má zlato, strhajte si. A dali mi a hodil som ho do ohňa a vyšlo toto teľa. A keď videl Mojžiš ľud, že je rozuzdený, pretože ho rozúzdil Áron, na zlú povesť a na posmech medzi tými, ktorí povstávali proti ním. Vtedy sa postavil Mojžiš v bráne tábora a povedal, kto je hospodinou, nech pristúpi ku mne. A zhromaždili sa k nemu všetci synovia Lévyho. A povedal im, takto hovorí hospodin, Boh Izraelov. Pripášte každý svoj meč na svoje bedrá, prejdite ta i naspäť od brány k bráne v tábore a zabite každý svojho brata a každý svojho priateľa a každý svojho blížneho. A synovia Lévy ho učinili podľa slova Mojžišoho a padlo z ľudu toho dňa tak asi tri tisíce mužov. A Mojžiš povedal, Naplňte každý svoju ruku dnes a tak sa posvete hospodinovi, lebo každý vykonal súd na svojom synovi a na svojom bratovi na to, aby dal dnes na vás požehnanie. A stalo sa na druhý deň, že povedal Mojžiš ľudu. Vy ste zhrešili veľkým hriechom a tak teraz odídem hore k hospodinovi, ak by som mohol nejako zmieriť váš hriech. Potom sa navrátil Mojžiš k hospodinovi a povedal, prosím, ó pane, tento ľud zhrešil veľkým hriechom a spravil si zlatých bohov. A tak teraz, ak odpustíš ich hriech. A keď nie, vytrima prosím zo svojej knihy, ktorú si napísal. A hospodin riekol Mojžišovi, kto zhrešil proti mne, toho vytriem zo svojej knihy. A tak teraz choď a veď ľud tá, kam som ti hovoril. Hľa, môj aniel pôjde pred tebou, ale keď príde deň môjho navštívenia, navštívim na nich ich hriech. A hospodín byl ľud preto, že boli spravili to tela, ktoré spravil Áron. 33. kapitola ľud Sakaja. A hospodin hovoril Mojžišovi, choď, odíď od tialto hore ty i ľud, ktorý si vyviedol hore z egyptskej zeme do zeme, ktorú som prisahal Abrahámovi, Izákovi a Jakobovi povediac. Dám ju tvojmu semenu a pošlem pred tebou aniela a vyženiem Kananeja, Amoreja, Heteja, Ferezeja, Heveja a Jebuzeja, do zeme, ktorá tečie mliekom a medom. Lebo sám nepôjdem hore v tvojom strede, pretože si ľud tvrdejší aby som ťa nezahladil na ceste. A keď počul ľud túto zlú správu, smútili a nikto nevzal na seba svoje okrasy. Lebo hospodin riekol Mojžišovi, povedz synom Izraelovým, vy ste ľud tvrdejšie, keď len na chvíľu výjdem hore do tvojho stredu, zahladím ťa. A tak teraz zlož svoju okrasu zo seba a potom zviem, čo ti mám urobiť. A synovia Izraelovi strhali si svoju okrasu a tak aj zostalo od vrchu horéba. Stán sa vysťahuje za tábor. A Mojžiš vzal stán a roztiehol si ho vonku za táborom, ďaleko od tábora a nazval ho stánom zhromaždenia. A bolo, keď ktokoľvek hľadal hospodina, že vyšiel ku stánu zhromaždenia, ktorý bol vonku za táborom. A tiež bolo, keď vychádzal Mojžiš ku stánu, že povstal všetok ľud a stáli každý pri dveriach svojho stánu a hľadeli za Mojžišom, dokiaľ nevošiel do stánu. A taktiež bolo, že kedykoľvek vošiel Mojžiš do stánu, zostúpil oblakový stĺp a stál pri dveriach stánu a hovoril s Mojžišom a všetok ľud videl oblakový stĺp, že stojí pri dveriach stánu a vtedy povstal všetok ľud a klaňali sa každý pri dveriach svojho stánu. A hospodin hovoril Mojžišovi tvárou v tvár, tak ako hovorí človek so svojím priateľom. Potom sa vše vrátil do tábora, ale jeho služobník Jozua, syn Núna, mládenec, neuhol nikam zo stánu. Mojžiš sa zase modlí, ukáž mi svoju slávu. A Mojžiš povedal hospodinovi, pozri, pane, ty mi kážeš, vyveď hore tento ľud, a ty si mi neoznámil, koho pošleš so mnou, kým predsa si ty povedal, znám ťa po mene, aj si našiel milosť v mojich očiach. A tak teraz prosím, ak som našiel milosť v tvojich očiach, prosím, oznám mi svoju cestu, aby som ťa poznal, aby som našiel milosť v tvojich očiach a víc, že tento národ je tvojim ľudom. A riekol, moja tvár pôjde pred tebou a dám ti odpočinúť. A povedal mu, ak by nemala ísť pred nami tvoja tvár, nevyvádzaj nás hore odtiaľto. A kde počom, že sa pozná, že som našiel milosť v tvojich očiach, ja i tvoj ľud. Či asda nie potom, že pôjdeš s nami a že budeme tvojou dobrotou odlišní, ja i tvoj ľud, od všetkých ľudí, ktorí sú na tvári zeme. A Hospodin riekol Mojžišovi: I túto vec, ktorú si hovoril, učiním preto, že si našiel milosť v mojich očiach a znám ťa pomene. Na to povedal Mojžiš, ukáž mi prosím svoju slávu. A riekol, ja dám, aby prešlo všetko moje dobré popred tvoju tvár a budem pred tebou vzývať meno hospodinovo. A zmilujem sa, nad kým sa zmilujem, a zľutujem sa, nad kým sa zľutujem. A zase riekol, nebudeš môcť vidieť moju tvár, lebo ma neuvidí človek, aby pritom zostal živý. A ešte riekol hospodin, hľa, je miesto u mňa a budeš stáť na skale. A stane sa, keď pôjde popri tebe moja sláva, že ťa postavím v trhline skaly a zakriem ťa svojou rukou, dokiaľ neprejdem. Potom odnímem svoju ruku a vtedy uvidíš môj zad, ale moja tvár sa nemôže vidieť. 34. kapitola Kamenné dosky Boh svedčí sám o sebe, milostivý hospodin. A hospodin riekol Mojžišovi, Utež si dvoje dosiek z kameňa také, aké boli tam tie prvé, a ja napíšem na dosky slová, ktoré boli na tých prvých doskách, ktoré si rozbil a buď hotový na ráno a ráno výjdeš na vrch Sinaj a tam mi budeš stáť na temene vrchu. Nikto nevíde hore s tebou, ani nech sa nikto neukáže na celom tom vrchu, ani ovce, ani voly, nech sa nepasú naproti tomu vrchu. Utesal teda dvoje dosiek z kameňa, ako boli tie prvé, a potom vstal Mojžiš skoro ráno a vyšiel na vrch Sinaj, tak ako mu prikázal hospodin a vzal do svojej ruky dvoje dosiek z kameňa. A hospodin zostúpil v oblaku a stál s ním tam a zavolal menom Hospodin. A hospodin idúc popri ňom volal Hospodin, hospodin, silný boh ľútostivý a milosrdný, dlho zhovievajúci a veľký čo do milosti a pravdy, ktorý zachováva milosť tisícim a odpúšťa neprávosť, prestúpenie a hriech, ktorý však nejakým činom nenechá bez trestu vinného, ale navštevuje neprávosť otcov na svojich synoch i na synoch synov, na treťom i na štvrtom pokolení a Mojžiš rýchle sklonil hlavu k zemi a klaňal sa. A povedal, prosím, ak som našiel milosť v tvojich očiach, ó oh pane, prosím, nech ide pán v našom strede, lebo je to ľud tvrdejšie a odpustíš našu neprávosť a náš hriech a príjmeš nás za svoje dedičstvo. O vyhladení pohanov Neučiniť s nimi zmluvy a on riekol, hľa učiním zmluvu pred všetkým tvojim ľudom. Učiním čudesá, aké neboli stvorené nikdy a nikde, na celej zemi, ani nikde v niktorom národe a bude vidieť všetok ľud, v ktorého strede si ty, dielo hospodinovo, lebo to bude strašné, čo ja učiním s tebou. Zachovaj si, čo ti prikazujem dnes. Hľa, vyženiem spred tvojej tváre Amorea, Kananeja, Heteja, Ferezeja, Heveja a Jebuzeja. Chráň sa, aby si neučinil zmluvy s obyvateľmi zeme, do ktorej vojdeš, aby neboli osídlom v tvojom strede. Ale ich oltáre rozboríte a ich modlárske stĺpy polámete a ich háje povytínate lebo sa nebudeš klaňať inému Bohu, pretože hospodin, ktorého meno je žiarlivý, je silný Boh žiarlivý. Aby sa nestalo, keby si učinil zmluvu s obyvateľmi zeme a smilnili by idúc za svojimi bohmi a obetovali by bitné obeti svojim bohom, že by ťa pozval niektorý z nich a jedol by si z jeho obeti a vzal by si z jeho dcer svojim synom ženy a jeho céry by smilnili idúť za svojimi bohmi a spôsobili by to, že by smilnili aj tvoji synovia odídúc za ich bohmi. Nespravíš si liatých bohov. Slávnosti, prvorodené, kvas, prvotiny a iné zachovávať budeš slávnosť nekvasených chlebov, sedem dní budeš jesť nekvasené chleby, ako som ti prikázal na určený čas, v mesiaci Abíbe, lebo v mesiaci Abíbe si vyšiel z Egypta. Všetko, čo otvára život, je moje i všetko z tvojho dobytka, čo sa narodí mužského pohlavia, čo otvára život, už či je hovedosť kráv a či dobyča ovca, alebo koza. Ale prvorodené osľa vykúpiš ovcov alebo kozov. A keď nevykúpiš, zlomíš mu šiju. Každého prvorodeného zo svojich synov vykúpiš a nikto sa neukáže predo mnou prázdny. Šesť dní budeš pracovať a siedmeho dňa prestaneš, v oračke i v žatve prestaneš a učiníš si slávnosť týždňov, slávnosť prvých plodov pšeničnej žatvy i slávnosť spratávania plodov pri konci roku. Tri razy v roku sa ukáže každý tvoj mužského pohlavia pred tvárou pána hospodina, boha Izraelovho. Lebo vyženiem národy spred tvojej tváre a rozšírim tvoje hranice a nikto nepožiada tvojej zeme, keď pôjdeš hore aby si sa ukázal pred tvárou hospodina, svojho boha, tri razy v roku. Nebudeš obetovať krvi mojej obeti pri kvasenom, ani nezostane do rána obeť slávnosti veľkej noci. Prvotinu z prvých plodov svojej pôdy donesieš do domu hospodina, svojho boha. Nebudeš variť kozľaťa v mlieku jeho materi. A hospodin riekol Mojžišovi. Napíš si tieto slová, lebo na základe týchto slov učinil som zmluvu s tebou a s Izraelom. A bol tam s hospodinom 40 dní a 40 nocí, nejedol chleba a nepil vody a napísal na dosky slová zmluvy 10 slov. Mojžišova tvár sa skvie. A stalo sa, keď schádzal Mojžiš z vrchu Sínaj, a dve dosky svedectva v ruke Mojžišovej, keď schádzal z vrchu, že nevedel Mojžiš o tom, že sa skvie koža jeho tváre, pretože hovoril s ním Boh. A keď videl Áron a všetci synovia Izraelovi Mojžiša a videli, že hľa skvie sa koža jeho tváre, báli sa priblížiť sa k nemu. Ale Mojžiš zavolal na nich a vrátili sa k nemu a Áron a všetky kniežatá v obci a Mojžiš hovoril s nimi. Potom sa priblížili aj všetci synovi a Izraelovi a prikázal im všetko, čo s ním hovoril hospodin na vrchu Sinaj. A tak dohovoril Mojžiš s nimi a bol si dal závoj na svoju tvár keď potom vchádzal Mojžiš pred tvár hospodinovu, aby hovoril s ním, odstraňoval závoj, dokiaľ zase nevyšiel. A keď vyšiel, hovoril synom Izraelovým to, čo mu bolo prikázané. A synovia Izraelovi videli tvár Mojžišovu, že sa skvie koža jeho tváre a Mojžiš vše zase dal závoj na svoju tvár, dokiaľ nevošiel hovoriť s ním, to jest s Bohom. 35. kapitola A Mojžiš zvolal celú obec synov Izraelových a povedal im, toto sú tie veci, ktoré prikázal činiť hospodin. Šesť dní sa bude konať práca, ale siedmeho dňa vám bude svetosť sobotného odpočinutia hospodinovho. Ktokoľvek by v ňom robil nejakú prácu, zomrie. Nezapálite ohňa nikde vo svojich príbytkoch v deň soboty. Vypočítanie čiastok stánu. A Mojžiš povedal celej obci synov Izraelových a riekol: Toto je vec, ktorú prikázal hospodin, keď povedal: Vyberte od seba obeď pozdvihnutia pre hospodina, každý, kto je ochotný vo svojom srdci, donesie ju obeď pozdvihnutia hospodinovu, zlato, striebro a meď, hyacintovo-modrý postav, purpur, červec, dvakrát farbený, kment a kozie srsti, kože z baranov, farbené na červeno, kože z jazvecov a šitýmové drevo, olej na svetlo, voňavé veci na olej, na pomazávanie, a voňavé koreniny na kadivo nové kamene a iné kamene na osádzanie pre efot a pre náprsník. A prídu všetci, ktorí sú múdreho srdca medzi vami a budú robiť všetko, čo prikázal hospodin. Príbytok, jeho stán a jeho pokrytie, jeho háčky a jeho dosky, jeho zásuvky, jeho stĺpy a jeho podstavce. Truhlu a jej sochory, pokrývku a oponu zastrenia stôl a jeho sochory a všetky jeho nádoby a chlieb tváre Božej, svietník svetla a jeho nádoby a jeho lampy a olej na svetlo, oltár na kadenie a jeho sochory a olej na pomazávanie a kadidlo zvoňavých korenín a záclonu dverí dvere Božieho príbytku oltár na zápaly a mrežu z medi, ktorá patrí k nemu, jeho sochory a všetko jeho náradie, umývák a jeho podstavec, koberce dvora, jeho stĺpy a jeho podstavce a záclonu brány dvora, kolíky príbytku a kolíky dvora a ich povrazy. Rúcha, jemne pletené, sveto slúžiť v nich v svetini, sveté rúcha Áronovi, kniazovi a rúcha pre jeho synov konať kniazskú službu. Čo ochotní donášajú. A tak vyšli celá obec synov Izraelových od tváre Mojžišovej a prišli každý jeden, ktorého ponúklo jeho srdce a každý, koho učinil jeho duch ochotným a doniesli obeď pozdvihnutia hospodinovu na prácu na stáne zhromaždenia a na každú jeho službu a na sveté rúcha. Potom prišli mužovia i so ženami, všetci, ktorí boli ochotného srdca, doniesli sponky, náušnice, prstenia ženské ozdobné reťazky, všelijaké klenoty zo zlata i každý, kto obetoval hospodinovi povznášajúcu obec zlata. A každý, u koho sa našiel hyacintovo modrý postav, a purpur a červec dvakrát farbený a kment a kozia srst a baranie kože farbené na červeno a jazvečie kože všetci doniesli. A zase každý, kto obetoval pozdvihnutia obeť striebra a medi, doniesol pozdvihnutia obeť hospodinovu, ako aj každý, u koho sa našlo šitýmové drevo na všelijakú prácu k službe doniesol. I všetky ženy múdreho srdca priadli svojimi rukami a doniesli, čo napriadli, hyacintovo modrý postav, purpur, červec, dvakrát farbený a kment. A taktiež i všetky ženy, ktoré v múdrosti ponúklo ich srdce, priadli koziu srst a kniežatá doniesli onychínové kamene a kamene na vysádzanie na efot a náprsník a voňavé veci a olej na svetlo a potrebné na olej na pomazávanie a voňavé koreniny na kadivo. Každý muž a každá žena, ktorých učinilo ich srdce ochotnými, aby doniesli potrebné, nech už to bolo na ktorúkoľvek prácu, ktorú prikázal hospodin vykonať skrze Mojžiša, doniesli synovi Izraelovi dobrovoľnú obeď hospodinovi. O a Aholiábovi. A Mojžiš povedal synom Izraelovým: Hľaďte, hospodin povolal menom, Bekaléla, syna Úriho, syna Húrovho z pokolenia Júdovho. A naplnil ho duchom Božím, múdrosťou a rozumnosťou a umením, a to v každej práci, aby bol schopný vymyslieť dôvtipné veci a tak pracovať v zlate, striebre a v medi, a rezať kameň na osádzanie, ako aj rezať drevo, aby vedel robiť všelijakú prácu dôvtipnú. Aj to dal do jeho srdca, aby učil on i Aholia, syn Achisámáchov, z pokolenia Dánovho. Naplnil ich múdrosťou srdca, aby robili všelijakú prácu rezbára a iného dôvtipného remeselníka i výšivkára, ktorý pracuje z hiacintovo modrého postavu, purpuru, červca, dvakrát farbeného a z kmentu, prácu tkáča, ktorý robí všelijakú prácu a dielo umelcov, ktorí vymyslia dôvtipné veci. 36. kapitola Múdri remeselníci pracujú. Hojnosť. A teda pracoval Bekalel, a Aholiáb a všetci mužovia múdreho srdca, do ktorých dal hospodin múdrosť a rozumnosť, aby vedeli spraviť každú prácu potrebnú pri službe v svetini podľa všetkého toho, čo prikázal hospodin. A Mojžiš povolal Bekaléla, a holiába, ako i každého muža múdreho srdca, ktorému dal hospodin múdrosť do jeho srdca, každého, ktorého ponúklo jeho srdce, aby pristúpil k práci, aby ju konal. A vzali spred Mojžiša všetku obeď pozdvihnutia, ktorej nanosili synovia Izraelovi na prácu služby svetine, aby ju konali. A oni ešte vždy donášali k nemu dobrovoľné dary ráno po ráne. Vtedy prišli všetci tí múdri mužovia, ktorí robili všetku tú prácu svetine, každý od svojej vlastnej práce, ktorú konali, a povedali Mojžišovi: Ľud donáša o mnoho viacej, ako je potrebné k službe práce, ktorú prikázal hospodin vykonať. A Mojžiš rozkázal, aby vyhlásili po celom tábore takto: Nech už nikto viacej, ani muž, ani žena nerobia nejakej práce na obeď pozdvihnutia svetine. A tak bolo zabránené ľudu donášať. Lebo mali dosť potrebných vecí ku všetkej práci, aby ju vykonali, aj sa zvýšilo. Pokrovce na stán a teda robili všetci múdreho srdca z tých, ktorí konali prácu, príbytok z desiatich pokrovcov zo súkaného kmentu, z hiacintovo modrého postavu, purpuru a červca, dvakrát farbeného, a spravili ich s cherubínmi umeleckého diela. Dĺžka jedného pokrovca bola 28 lakťov a šírka 4 lakte, taká miera bola jedného pokrovca, všetky pokrovce mali jednu a tú istú mieru. A spojil päť pokrovcov jeden s druhým a druhých päť pokrovcov tiež spojil jeden s druhým. A narobil hyacintovo modrých vôk na okraj prvého pokrovca od kraja, kde sa mal spojiť s druhým, takisto spravil na kraji posledného pokrovca, kde sa mal spojiť s druhým. 50 vôk spravil na prvom pokrovci a 50 vôk spravil na pokraji pokrovca, ktorý bol v druhom spojení, oká zaberali jedno naproti druhému. A spravil 50 zlatých háčkov a pospájal pokrovce jeden k druhému tými háčikmi a príbytok bol jeden celok. A narobil pokrovcov z kozej srsti prestán na príbytok. 11 z takých pokrovcov spravil. Dĺžka jedného toho pokrovca bola 30 lakťov a šírka jedného pokrovca 4 lakte. Všetkých z pokrovcov malo jednu a tú istú mieru. A päť z tých pokrovcov spojil osobitne a 6 pokrovcov zase osobitne. A spravil 50 vôk na okraji posledného pokrovca, kde sa mal spojiť, a 50 vôk spravil na okraj pokrovca druhého spojenia. A k tomu spravil 50 háčkov z medí pospájať stán, aby bol jedným celkom. A spravil pokrov stánu z baraných koží, farbených na červeno, a pokrov z jazvečích koží po povrchu. Dosky, podstavce a zásuvku a narobil pre príbytok dosiek zo šitýmového dreva stojatých. 10 lakťov bola dlžka dosky a jeden a pol lakťa šírka jednej dosky. Každá doska mala dva čapy, spojené jeden ku druhému, takto spravil všetkým doskám príbytku. A tak spravil dosky na príbytok 20 dosiek pre južnú stranu k poludňu a spravil 40 podstavcov zo striebra pod tých 20 dosiek, dva podstavce pod jednu dosku pre jej dva čapy a dva podstavce pod druhú dosku pre jej dva čapy. A pre druhý bok príbytku pre severnú stranu spravil tiež 20 dosiek. Aj ich 40 podstavcov taktiež zo striebra, dva podstavce pod jednu dosku a dva podstavce pod druhú dosku. A pre zadnú stranu príbytku k moru spravil 6 dosiek a dve dosky spravil pre uhly príbytku na zadnej strane a boli vo dvoje od spodku a boli dokonale spojené v celok hore pri svojej hlave do jedného kruhu. Tak urobil obom, obom uhlom. A bolo ich osem dosiek a ich podstavcov zo striebra bolo 16 podstavcov po dva podstavce pod jednu dosku. A narobil aj zásuviek zo šitýmového dreva, päť pre dosky jednej strany príbytku a päť zásuviek pre dosky druhej strany príbytku a peď zásuviek pre dosky zadnej strany príbytku, obrátenej k moru na západ. A spravil prostrednú zásuvku tak, aby išla stredom dosiek od jedného konca až po druhý. A dosky pokryl zlatom a ich kruhy spravil zo zlata, ložiská to pre zásuvky a zásuvky tiež pokryl zlatom. Opona a záclo na dverí a spravil oponu z hyacintovo modrého postavu, purpuru, červca dvakrát farbeného a zo súkaného kmentu spravil ju dôvtipného diela umeleckého s cherubami a spravil pre ňu štyri stĺpy zo šitýmového dreva a pokryl ich zlatom, ich háky boli zo zlata a ulial pre ne štyri podstavce zo striebra a spravil záclonu dveriam stánu z jacintovo modrého postavu, purpuru, červca dvakrát farbeného a zo súkaného kmentu prácou výšivkára. A spravil jej päť stĺpov a ich háky a pokryl ich hlavice a ich spojovacie žrde zlatom a ich päť podstavcov bolo z medi. 37. kapitola Truhla svedectva a Bekalel spravil truhlu zo šitýmového dreva, ktorá bola 2,5 lakťa dlhá, 1,5 lakťa široká a tiež lakeť a pol vysoká. Pokryl ju čistým zlatom znútra i zvonku a spravil jej zlatý veniec dokola. A ulial jej štyri zlaté obrúčky na jej štyri uhly, a to dve obrúčky na jej jednej strane a dve obrúčky na jej druhej strane spravil aj sochory zo šitýmového dreva a pokryl ich zlatom. A vovliekol sochory do obrúčok na stranách truhly, nosiť na nich truhlu. A pokrývku spravil z čistého zlata. Dvá pol lakťa bola jej dlžka a lakeť a pol jej šírka. A spravil dvoch cherubov zo zlata, z kujného zlata ich spravil z oboch koncov pokrývky. Jeden cherub bol z jedného konca a druhý cherub z druhého konca, z pokrývky, z jedného kusa s ňou spravil cherubov z oboch jej koncov. A cheruby mali roztiahnuté krídla z vrchu, zakrývajúc svojimi krídlami pokrývku a ich tváre boli obrátené jedna k druhej. Na pokrývku boli obrátené tváre cherubov. Stôl spravil aj stôl zo šitýmového dreva. Dva lakte bol dlhý, lakeť široký a lakeť a pol vysoký. A pokryl ho čistým zlatom a spravil mu zlatý veniec dokola. A spravil mu obrubu širokú na dlaň dokola a jeho obrube spravil zlatý veniec dokola. A ulial mu štyri obrúčky zo zlata a dal ich na štyri uhly, ktoré boli pri jeho štyroch nohách a obrúčky boli tesne pri obrube a boli ložiskami pre sochory na nosenie stola. A spravil sochory zo šitýmového dreva a pokryl ich zlatom a boli na nosenie stola. Tak spravil aj nádoby, ktoré boli na stole, jeho misy, jeho lyžice, jeho konvice a jeho čaše, ktorými sa lievala liata obeď z čistého zlata. Svietnik a spravil svietnik z čistého zlata, z kujného zlata spravil svietnik jeho bedro i jeho driek. Jeho kalíšky, jeho makovice a jeho kvety boli z neho. Šesť ramien vychádzalo z jeho strán, tri ramená svietnika z jeho jednej strany a tri ramená svietnika z jeho druhej strany. Tri kalíšky mandľovej podoby na jednom ramene, makovica a kvet, a tri kalíšky mandľovej podoby na druhom ramene, makovica a kvet. Tak spravil všetkým šiestim ramenám vychádzajúcim zo svietnika. Aj na samom svietniku boli štyri kalichy mandľovej podoby, jeho makovice a jeho kvety. A makovica bola pod dvoma ramenami, tiež z neho, a makovica pod druhými ramenami z neho a makovica i pod tretími dvoma ramenami z neho. Takto spravil všetkým šiestim ramenám, vychádzajúcim z neho. Ich makovice a ich ramená boli z neho. Celý bol z jedného kusa kujného zlata čistého. Spravil i jeho sedem lámp a jeho štipce na čistenie i jeho dusítka z čistého zlata. Z centa čistého zlata ho spravil i so všetkými jeho nádobami. Oltár na kadenie A spravil oltár na kadenie zo šitýmového dreva, lakeť dlhý a lakeť široký, štvorhranný a dva lakte vysoký, z neho boli i jeho rohy. A prikryl ho čistým zlatom jeho vrch i jeho steny dokola i jeho rohy. A spravil mu zlatú obrubu podoby venca dokola a spravil mu po dvoch zlatých obrúčkach pod jeho obrubou na oboch jeho úhloch, na oboch jeho stranách založiská pre sochory nosiť ho na nich. A sochory spravil zo šitýmového dreva a pokryl ich zlatom. A narobil svetého oleja na pomazávanie i kadiva z voňavých korenín čistého prácou lekárnika. 38. kapitola Oltár na zápali A spravil oltár na zápali zo šitýmového dreva. Peť lakťov dlhý a peť lakťov široký, štvorhranný a tri lakte vysoký. A spravil jeho rohy na jeho štyroch uhloch, jeho rohy boli z neho a pokryl ho meďou. A spravil aj všetky nádoby oltára, hrnce, lopatky, čaše, vidlice a nádoby na uhlie všetky jeho nádoby spravil z medí. A spravil oltáru mrežu, prácu to na spôsob siete, z medí, ktorú umiestnil pod jeho rámom od spodku až do jeho polovice a ulial štyri kruhy na štyroch krajoch medenej mreži ložiská pre sochory. A sochory spravil zo šitýmového dreva a pokryl ich medou a vovliekol sochory do kruhov po oboch stranách oltára nosiť ho na nich, dutý z dosiek ho spravil. Umyvák a spravil umývák z medí jeho podstavec, z medí zo zrkadiel službu konajúcich žien, ktoré konali službu pri dveriach stánu zhromaždenia. Dvor a spravil dvor pre južnú stranu k poludňu. Koberce dvora boli zo súkaného kmentu dlžky 100 lakťov. Ich stolpov bolo 20 a ich podstavcov 20 z medí. Háky na stolpoch a ich spojovacie žrde spravil zo striebra. A tak spravil i pre severnú stranu v dlžke 100 lakťov, ich stolpov 20 a ich podstavcov 20 z medí háky na stĺpoch a ich spojovacie žrde zo striebra. Pre stranu od mora na západ, kobercov v dĺžke 50 lakťov, ich stĺpov 10 a ich podstavcov 10. Háky na stĺpoch a spojovacie žrde zo striebra. A prednej strane na východ 50 lakťov. Kobercov dĺžky 15 lakťov spravil na jeden bok, ich stĺpy tri, aj ich podstavce tri. A tak spravil i druhý bok z jedného i z druhého boku brány dvora spravil koberce dlžky 15 lakťov, ich stĺpy tri a ich podstavce tri. Všetky koberce dvora dookola boli zo súkaného kmentu. Podstavce pre stĺpy z medí, háky na stĺpoch a ich spojovacie žrte zo striebra, a ich hlavice boli pokryté striebrom a boli pospájané žrďami zo striebra a taky všetky stĺpy dvora. Spravil i záclonu brány dvora prácou výšivkára z hyacintovo modrého postavu purpuru, červca, dvakrát farbeného, zosúkaného kmentu, ktorá mala 20 lakťov dĺžky a výšky v šírke 5 lakťov podľa miery aj iných kobercov dvora. A ich stĺpy 4, aj ich podstavce 4 z medi, ich háky zo striebra a ich hlavice boli pokryté striebrom a ich spojovacie žrde zo striebra. A všetky kolíky príbytku a dvora dokola boli z medí. Záver Remeselníci Suma zlata, striebra a medi Toto je vypočítanie čiastok príbytku, príbytku svedectva, ktoré boli vypočítané na rozkaz Mojžišov k službe Levitov, Itamárom, synom Árona, kniaza. A Bekalel, syn Úriho, syna Húrovho z pokolenia Júdovho, spravil všetko, čo prikázal hospodin Mojžišovi. A s ním pracoval Aholiáb, syn Achisámachov, z pokolenia Dánovho, rezbár, vtipný remeselník a vyšivkár, ktorý vyšíval na hyacintovo-modrom postave, na purpure, na červci, dvakrát farbenom a na kmente. Všetkého zlata, spotrebovaného na dielo, upotrebeného na všetky tie rôzne práce svetine, a zlato bolo obetované. Všetkého zlata bolo 29 centov a 730 šeklov v šekle svetine. A striebra od mužov počítaných z obce bolo 100 centov a 1775 šeklov v šekle svetine. Pol šekla pripadlo na hlavu pol šekla vo váhe šekla svetine, na každého počítaného vo veku od 20 rokov a vyše, ktorých bolo 603 550. A bolo 100 centov striebra na uliatie podstavcov svetine a podstavcov opony 100 podstavcov zo 100 centov cent na podstavec a z 1775 šeklov spravil háky na stĺpy a ich hlavice pokryl a pospájal ich striebornými žrďami a medi tej obeti bolo 70 centov a 2400 šeklov. A spravil z nej podstavce dverí stánu zhromaždenia a medený oltár a medenú mrežu, ktorá mu náležala, a všetky nádoby oltára a podstavce dvora dokola a podstavce brány dvora a všetky kolíky príbytku i všetky kolíky dvora dokola. 39. Kapitola Sveté rúcho Jeho čiastky a z hyacintovo modrého postavu purpuru a červca, dvakrát farbeného, spravil rúcha do služby svetoslúžiť v svetini. A spravil sveté rúcha, ktoré boli pre Árona, tak ako prikázal hospodin Mojžišovi. A spravil efot zo zlata, z hyacintovo modrého postavu, purpuru, červca, dvakrát farbeného a zo súkaného kmentu a narobil zlatých bliažkov a nastrihal z nich, aby nimi popredkávali hyacintovo modrý postav, purpur, červec, dvakrát farbený a kment prácou umelca. Náplecníky mu spravili spojené na oboch svojich koncoch bol spojený a efodový opasok, ktorý bol na ňom, bol z neho a bol tej istej práce ako on sám, zo zlata, hyancintovo modrého postavu, purpuru, červca dvakrát farbeného a zo súkaného kmentu tak, ako bol hospodín prikázal Mojžišovi. A vypracovali tie onychínové kamene, obrúbené pletivom zo zlata, na ktorých boli vyrité rity akority na pečati s menami synov Izraelových. A položil ich na náplecník Jefoda kamene pamäti na synov Izraelových tak, ako bol prikázal hospodin Mojžišovi. A spravil náprsník umeleckou prácou tej istej práce ako Jefod zo zlata, hyacintovo-modrého postavu, purpuru červca dvakrát farbeného a zo súkaného kmentu. Štvorhraný bol, zložený vo dvoje spravili náprsník, piať bola jeho dĺžka a piať jeho šírka, zložený vo dvoje. A vrúbili do neho štyri rady kameňa v tomto poradí. Rubín, topas a smarakt bol prvý rad. Druhý rad, karbunkulus, zafír a diamant. Tretí rad, Ligúr, Achát a Ametist. A štvrtý rad, Chryzolit, Onyx a Jaspis. Obrúbené boli pletivom zo zlata vo svojich vruboch. A tých kameňov s menami synov Izraelových bolo dvanásť s ich menami. Boli to rity ako na pečati. Každý kameň so svojím menom pre dvanásť pokolení a spravili na náprsník stáčané reťazky prácu spravenú na spôsob povrazu z čistého zlata a spravili dve pletivá zo zlata a dve obrúčky zo zlata a dali dve obrúčky na dva konce náprsníka a pripevnili dva zlaté povrázky na tie dve obrúčky na koncoch náprsníka a dva konce oboch povrázkov dali na obe pletivá a tak ich pripevnili na náplecník Jefoda na predku. A spravil aj druhé dve obrúčky zo zlata, ktoré pripevnili na druhé dva konce náprsníka na jeho okraj, ktorý bol obrátený na stranu Efoda dovnútra. A spravili dve obrúčky zo zlata, ktoré dali na oba náplecník Efoda zo spodku na predku, tesne pri jeho spojení hore nad opaskom Mefoda a pripevnili náprsník od jeho obrúčok k obrúčka Mefoda hyacintovo modrou šnúrkou, aby bol nad opaskom Mefoda a aby sa neopálal náprsník, keby odstával od Efoda, tak ako prikázal hospodin Mojžišovi. Plášť so zvončekmi, sukňa, čapica, pás – svetá koruna. A spravil plášť efodu prácov tkáča celý z jacintovo modrého postavu. A obojok plášťa bol na jeho prostriedku ako obojok panciera. A obojok mal obrúbený okraj dokola, aby sa neroztrhol. A narobili na podolok plášťa granátových jablk z jacintovo modrého postavu purpuru, červca, dvakrát farbeného, súkaného. A narobili zvončekov z čistého zlata a dali zvončeky pomedzi granátové jablká, na podolok plášťa dokola pomedzi tie granátové jablká vše zvonček a granátové jablko a zase zvonček a granátové jablko na podolku plášťa dokola sveto slúžiť, tak ako prikázal hospodín Mojžišovi. A spravili sukne z kmentu prácov tkáča, Áronovi a jeho synom. A čapicu z kmentu a ozdobné čiapky z kmentu a ľanové nohavice zo súkaného kmentu. A pás zo súkaného kmentu hyacintovo modrého postavu purpuru a z červca, dvakrát farbeného, prácou výšivkára, tak ako prikázal hospodin Mojžišovi. A spravili bliašok svetej koruny z čistého zlata a napísali naň písmom ako rity na pečati sveté hospodinovi a dali naň šnúrku z jacintovo modrého postavu, aby ho pripevnili hore na čiapku, tak ako prikázal hospodin Mojžišovi. Vyradenie vecí Mojžiš žehná pracovníkom a tak bola dokonaná všetka práca na príbytku, na stáne zhromaždenia a synovia Izraelovi učinili všetko tak, ako prikázal hospodin Mojžišovi, tak učinili. A doniesli príbytok k Mojžišovi, stán a všetko jeho náhradie, jeho háky, jeho dosky, jeho zásuvky, jeho stĺpy a jeho podstavce. A pokrov z baraných koží, zafarbených na červeno, a pokrov z jazvečích koží a priehradnú oponu zastrenia. Truhlu svedectva a jej sochory a pokrývku, stôl, a všetky jeho nádoby a chlieb predloženia. Čistý svietnik, jeho lampy, lampy úpravy a všetky jeho nádoby a olej na svetlo a zlatý oltár a olej na pomazávanie a kadivo zvoňavých vecí a záclonu dverí stánu, medený oltár a medenú mrežu, ktorá patrila k nemu, jeho sochory a všetky jeho nádoby, umývák a jeho podstavec. Koberce dvora, jeho stĺpy a jeho podstavce a záclonu brány dvora, jeho povrazy a jeho kolíky a všetky nádoby potrebné k službe v príbytku, prestán zhromaždenia, rúcha do služby svetoslúžiť vo svetini, sveté rúcha pre Árona, kniaza, Rúcha jeho synov konať kňazskú službu, všetko tak, ako prikázal hospodin Mojžišovi, tak spravili synovia Izraelovi všetku prácu. Vtedy videl Mojžiš všetko to dielo, že hľa vykonali ho tak, ako prikázal hospodin, tak vykonali a Mojžiš ich požehnal. 40. kapitola Stán postavený a posvetený A hospodin hovoril Mojžišovi a riekol Prvého dňa prvého mesiaca postavíš príbytok stán zhromaždenia a vložíš tam truhlu svedectva a zastrieš truhlu oponou a vnesieš stôl a upravíš ho podľa poriadku vnesieš ich svietnik a vyložíš a rozsvietíš jeho lampy a dáš zlatý oltár na kadenie pred truhlu svedectva a zavesíš záclonu dverí príbytku a dáš oltár na zápali pred dvere príbytku stánu zhromaždenia a umiestíš umývák medzi stán zhromaždenia a medzi oltár na zápali a dáš do neho vody a rozložíš dvor dookola a zavesíš záclonu brány dvora potom vezmeš olej na pomazávanie a pomažeš príbytok a všetko, čo je v ňom a posvetíš ho i všetko jeho náradie a bude svetý. A pomažeš oltár na zápali i všetky jeho nádoby a posvetíš oltár a oltár bude svetosvetý. A pomažeš umývák a jeho podstavce a posvetíš ho. A povieš, aby pristúpil Áron a jeho synovia k dveriam stánu zhromaždenia a umieš ich vodou. Potom oblečieš Árona do rôznych čiastok svetého rúcha, pomažeš ho a vysvetíš ho a bude mi konať kňazskú službu. A dovedieš i jeho synov a oblečieš ich do sukien a pomažeš ich tak, ako si pomazal ich oca a budú mi konať kňazskú službu. A stane sa, že im bude ich pomazanie na väčné kňastvo po ich pokoleniach. A Mojžiš učinil všetko tak, ako mu prikázal Hospodin tak učinil. A stalo sa to prvého mesiaca druhého roku, prvého dňa toho mesiaca, že bol postavený príbytok. Teda postavil Mojžiš príbytok a položil jeho podstavce a postavil jeho dosky a vsunul jeho zásuvky a postavil jeho stĺpy. A roztiahol stán na príbytok a položil pokrov stánu naň navrch, tak ako prikázal hospodin Mojžišovi. Potom vzal a dal svedectvo do truhly a položil sochory na truhlu a dal pokrývku navrch na truhlu a vniesol truhlu do príbytku a zavesil oponu zastrenia a zastrel truhlu svedectva tak, ako prikázal hospodin Mojžišovi. A dal stôl v stáne zhromaždenia na severnú stranu príbytku zvonku pred oponou. A upravil na ňom úpravu chleba v poriadku pred hospodinom, tak, ako prikázal hospodin Mojžišovi a postavil svietník v stáne zhromaždenia naproti stolu na poludniu stranu príbytku a rozsvietil lampy pred hospodinom tak, ako prikázal hospodin Mojžišovi. A postavil zlatý oltár v stáne zhromaždenia pred oponou a pálil na ňom kadivo zvoňavých vecí, tak ako prikázal hospodin Mojžišovi. A zavesil záclonu dverí príbytku a oltár na zápali postavil pri dveriach príbytku stánu zhromaždenia a páliac obetoval na ňom zápaly a obetné dary obilné tak, ako prikázal hospodin Mojžišovi. A postavil umývák medzi stánom zhromaždenia a medzi oltárom a nalial doň vody na umývanie. A umýli si z neho Mojžiš a Áron a jeho synovia svoje ruky a svoje nohy. Keď mali vojsť do stánu zhromaždenia a keď sa mali blížiť k oltáru, umývali sa, tak ako prikázal hospodín Mojžišovi. A postavil dvor dookola, vôkol príbytku a oltára a zavesil záclonu brány dvora. A tak dokončil Mojžiš dielo. Oblak prikrie stán a oblak zakrýl stán zhromaždenia a sláva hospodinova naplnila príbytok. Takže nemohol Mojžiš vojsť do stánu zhromaždenia, pretože prebýval na ňom oblak a sláva hospodinova naplnila príbytok. A keď sa zdvihol oblak sponad príbytku, rušali sa synovia Izraelovi na všetkých svojich pochodoch. A keď sa nedvíhal oblak, nehnuli sa až do dňa, keď sa zase zdvihol, lebo oblak hospodinov bol na príbytku vodne a oheň bol v noci na ňom, pred očami celého domu Izraelovho, na všetkých ich pochodoch.